Vítajte v ďalšom Kultúrkaste. Prečo si sa mňa ukáľa, smeješ sa na tom teraz? Lebo ideme robiť Kultúrkast o modrých mačkách. Dobre. Vítajte v novom Kultúrkaste. Budeme sa baviť o filmoch, ktoré sú momentálne veľmi aktuálne. A sú to filmy Avatar od Jamesa Camerona. A pozvali sme si hostia, ktorého už sme dokonca raz mali v Kultúrkaste dávno, dávno, jednom úplne z prvých. A ja som sa tak prekecol, ja som sa pomýlil, lebo problém je v mojej hlave s tým, že vlastne ja vnímam časopriestor tak nelineárne a potom niekedy urobím chybu. Takže máme tu Peťa Pavlíka, strihača trailerov a zároveň už teraz, aj ako som povedal minule režiséra, tak teraz je to naozaj pravda po tom čase. Natočil vlastne okrem aj dokumentu 7829 kilometrov od Vúčanu, natočil aj film Ovca. Obidva tieto filmy sa tak nejako jednalo sa tam o koronu. Vítaj, Peťo. Ahojte. Ahoj. Vlastne, Peťo, myslím, že ty si veľký fanúšik Jamesa Camerona, takže nám určite budeš mať čo povedať k týmto filmom aj vlastne asi k celkovému spôsobu práci Jamesa Camerona, tak sa teším na to. No, dúfam, že pomôžem. Ako Peťo, aspoň ja viem, že Google sa jeho niekedy pýta na filmy, takže myslím, že jeho vedomosti budú také celku veľké. Inak Peťo je vlastne zatiaľ jediný host, ktorý už bol dvakrát v tomto podcaste. Aha. Si vážim. Takže áno, to je taká premiéra v tomto. My sme mali tú čest vidieť film Ovca. Ja by som ešte predtým, že sa teda dostaneme ku Cameronovi, sa nejako vyjadril k tomuto filmu. Skús, Peťo, len tak úplne, že v rýchlosti povedať, že o čom ten film je, akože nejakú tú základnú premisu, alebo... No, premisa je to vlastne mokument, nech to dáme žánrovo, to je vlastne dokumentárny film robený hranou formou, alebo naopak hraný film robený dokumentárnou formou. A je to príbeh antivaxera menom Ľuboš, a nie len antivaxera, ale aj hoaxera a žráča alternatívnych médií. A odohráva sa to počas druhého lockdownu, behom mesiaca december, keď bolo všetko zavreté. A vlastne je to o tom, že ako on si chce vykúpiť slobodu bez toho, aby sa mohol dať očkovať, a vlastne ako to vníma jeho rodina a tak ďalej, bez spoilerov. Jasné. Zároveň myslím si, že je tak trochu alkoholik, alebo minimálne veľký fanúšik alkoholu. všetkého, čo opantáva zmysly. Povedzme to takto. Je to ale bohužiaľ nemá na pivo, takže musí sestre chlastať víno. Je to taký Slovák. No. Je to karikatúra týchto ľudí. Áno, áno, je to až taká tragická postava, taká satíra, takého Slováka, ktorého, neviem... Hej Slováka. Hej Slováka. Ľuboša to meno. Meno sa mi hneď asociuje, ale tak... Ale on sa tak aj predstaví. Áno, to tam je hneď vlastne náčal. On sa tam aj predstaví, že je nositeľom hrdý nositeľom mena rovnako ako istý pán iný Ľuboš. Presne, to je niekde na začiatku. Človeka, ktorého meno sa nevyslovuje. To celku definujete jeho názory. Aj. No, tento film, takto je online? Alebo není? Ešte bude nie. Vôbec? Budeme online, ale ešte nevieme, kedy musíme sa dohodnúť s producentom, lebo teraz čakáme na zahraničné festivaly. Dúfame, že niečo vyjde. A momentálne sa asi ani neviem, či dá niekde pozrieť, ale online budeme určite, ja chcem tak, že do mesiaca. Dúfam, že sa to podarí s tým, že buď na výročie covidu, alebo vlastne ako začala Ukrajina. Výročie covidu, to je také pozitívne. Ja neviem, ako to mám nazvať. No. Ano, ale však tak to je. No, potom veľmi radi prezdielame našim poslucháčom, lebo myslím si, že tento film je pre mňa úplne unikátna vec, ktorá mne tak... ja stále hovorím, že natočme niečo v silných rečiach, že budeme akože my v backstage alebo niečo také akože... Lebo ten film je natočený za žiadne peniaze, akože to je jasné. Proste on nemá... 7,
7 eur, ale prepálili sme rozpočet o 2 eur, alebo sme museli kúpať piva ešte navyše. A pritom je to proste funkčná vtipná satíra, ktorá naozaj som sa proste niekoľkokrát veľmi hlasno smial, lebo proste tie vtipky fungujú, či je to natočené proste na neviem aký aparát, alebo proste za, hovorím, 7 eur. No. No, ja hovorím v každom rozhovore, sme dobre tematicky, to by bol dobrý oslý mostík, že ten film by vyzeral rovnako, aj keby sme mali rozpočet Avatar. Lebo ja som proste chcel tam simulovať vlastne to, že to točí človek, ktorý nemá techniku, ktorý nie je filmár a ktorý je proste prvýkrát pred kamerou. Áno. To musím ja povedať, že boli tam momenty, keď ja som normálne uveril, že sa tam ten Luboš dostal reálne s niekým do konfliktu, mal som zimomriavky. Zabudol som, že to si postava ako ty, ale už úplne som si myslel, že teda je to tam ten reálny Luboš. Potom teda neviem, či môžem povedať, že nebola to reálna scéna, boli to herci. Môžeš, ako je to normálne celý film je hraný. Kompletne. No, celý film je hraný, ale v jednom momente, jak si tam v konflikte na ulici s tými dvoma ľuďmi, tak ja som myslel, že to boli reálni okoloidúci a ja som normálne čakal, že čo sa teraz stane, vieš, že ty tam nadávaš reálnym ľuďom, oni sa proste nejako bejane, akože toto bolo celkovo to herecké, tá herecká kvalita je veľmi dobrá, niečo, čo na slovenských filmoch nevydáš často, by som povedal. Aj ten záver, normálne, že v slzy v očiach takto, takže to všetko, akože toto sa mi veľmi páčilo. Ja mám, Peťo, na teba jednu otázku, že... Ďakujem pekne, červenám sa, keď nemáte video. jedna otázka, že kedy si si, alebo v ktorom momente si si tak povedal, že mám na to, že idem natočiť film. Lebo ty si bol, vieš, strihal si filmy, robil si trailery na kopu filmov, alebo strihal si napríklad kráľové videá, ale kedy si povedal, že OK, idem byť režisér, idem byť herec, scenarista, praktický zvukár, všetko. Akože. No ako tak, ja som už tak vlastne točil na výške, ja mám normálnu filmárskú školu, takže ja som mal čo to otočené, ale potom som sa ako venoval strihu a ten... Impuls vlastne prišiel s tým dokumentom 7829 km od Wuhanu. Ten je online na YouTube celý. Môžete povedať. Dáme link do popisku. No jasné. Pokojne. A tam šlo o to, že strašne nás štvala tá situácia, čo sa deje. Takže sme sa s priateľkou, s Katkou Smačnou, s ktorou sme robili všetky tri filmy vlastne spolu. A tam bolo také, že poďme to nejako urobiť, pretože tiež všetko bolo zavreté, nevedeli sme, ako to vlastne robiť. Tak sme to vymysleli systémom, že nahrávali sme ľudí cez Zoomy a všetky tieto, jak sa to volá, komunikačné prostriedky, ktoré s ktorými sme fungovali počas covidu. A takže ideme to vrať, no, povedali sme si, že to skúsime, ja som si v tomto celkom veril, ja myslím, že ten film je veľmi dobré zrkadlo doby. Lebo ja, to istotne, myslel, áno. Lebo ja som myslel, že náš film bude prvý a nie jediný, čo som ako ostal naozaj v šoku, že na Slovensku nič takéto nevzniklo. A my sme to vlastne koncipovali v rámci toho, že ako COVID prežívala Rimavská sobota, takže je to vlastne očaj Rimavskej soboty, zobrali sme tam 20 respondentov od malého decka po dôchodcov, cez antivaxera, novinárov, celú vzorku ľudí, tak. A potom tá Oca, to už bol hraný film, to už bol troška náročnejšie, ale tak... Scenárista je také, že ten film nemal scenár, mali sme 7 bodov odrážok a my sme de facto to točili ako naozaj ako dokument, že ja som sa každé ráno zobudil, pozrel som, ja som sa infiltroval do týchto skupín, týchto hoaxerov, každé ráno som pozrel, čo tam riešia a potom som to povedal na kameru de facto a okolo toho som vymýšľal ten základný príbeh, ktorý bol vymyslený, my sme vedeli, ako to skončí. Áno. Čiže tú základnú kostru si mal? Mal som 7 bodov, že kam sa dej bude uberať. A podľa toho som ja vyberal z týchto stránok, že čo by sa nám mohlo hodiť do krámu. Jasne, takže na každý bod si stanovili 1 euro a... asi tak. Áno, to mi vlastne vychádza. Ale ako veľakrát sa improvizovalo, lebo je tam taká podzápletka, jak on sa chce dať... ako on chce darovať neočkovanú krv v Rakúsku, lebo dostane za to 1000 eur. A to samozrejme vykvitlo deň predtým, ako sme to začali točiť. To bola normálne nová podzápletka, tam malo byť niečo úplne iné.
Mm-hmm. Ale toto im prišlo tak šialený bizár, že to proste sme tam museli dať. Takže tiež, ako čo sú tam trhy v Banskej Bystrici, my sme išli, Katarína išla na očnú prehliadku. Mm-hmm. Ja som nemal čo robiť hodinu, tak som pozrel, a sú tu trhy, tak sme okolo toho vymysleli mikrozápletku. Takže tá scenaristická robota tam nebola nejako ťažká, hej. Mm-hmm. Vlastne to bolo všetko improvizované a točili sme to, ako my to aj hovoríme, že to ako v podstate je to dokument. Mm-hmm. Lebo je to točené. Mne sa veľmi páči ten štýl toho mockumentary, že vlastne môžeš to pozerať aj bez toho, že vieš. Ja som to pustil teda priateľke Danke tak, že som jej nepovedal úplne, o čo ide, a čakal som v ktorom momente. Čakal som v ktorom momente a takých prvých 15 minút bola hodne nahnevaná, že čo je. No, nám ľudia bežne odchádzali zo sál s tým, že to kreténa proste nevládzu pozerať. Majú toto doma, majú to u susedov, to akože nie je sranda. Ako. Áno. A toto sa stalo v Prešove, ja som tam nebol, lebo som mal akurát COVID na festivale a nejaká pani, potom sa bola diskusia s Katarínou, aj s Klárou, aj s producentom, a presne hovorila, že prvých 15 minút bola taká rozčúlená. A, lebo nevedela, kam to bude smerovať, lebo tých 20 minút úvodných sme fakt iba v jeho hlave, čo je fakt strašidelné. Ja som si to zažil, keď som bol po tých stránkach, som behal, to bolo úplne psycho. No. Ale aj tak sranda, že si vlastne prešiel od dokumentu natáčania, alebo takto, je natáčanie dokumentu, čiže reálneho dokumentu, ako bol ten tých kilometrov od Wuhan, rozdielných oproti tomuto, mockumentary? No samozrejme, ako je, tak tu sme... Alebo nakoľko to je rozdielne, tak, aby som sa správne spýtal. No je to úplne iný žáner, zase, ako ten Wuhan bol de facto strihák, pretože my sme tam mali tie rozhovory s tými ľuďmi, ale gro toho filmu sú reportáže z televízie Rímava, ktoré sme prevzali. Ako regionálka, tam sú tam videá z rôznych politických diskusí, sú tam vlastne novinové titulky, takže v podstate sme to robili ako strihák viacej. A toto bola vec, ktorú sme išli bez scenára vlastne, a muselo to mať ten dramaturgický oblúk, takže úplne iná robota, no. Ja musím ešte k tomu povedať, lebo to celý čas, jak som to pozeral, mi tak veľmi z toho žiarilo, že vidieť na tom, že si fantastický strihač aj teda, že nielen tie trailery, ale ten film Kráľové videa alebo tak, že tú veľmi, veľmi veľkú devízu máš, čo sa týka toho strihania, čo je proste v takomto niečom veľmi kľúčové. Ono, neviem, či to tak vidieť akože pre každého diváka, ale možno práve to, že to nevidieť, že sa to proste dobre pozera, že sa tam tie veci fakt dejú za sebou a nejak to nenudí nejakými tými scénami, lebo pri tom nízkom budžete to môže byť veľmi ľahké, akože že to proste nebude mať nejakú dynamiku alebo čo, a práve toto mi tam prišlo, že bolo veľmi dobré. No my sme mali pôvodne nejakých 140 minút. Uh-huh. Takže de facto je to osekané na polovicu a tam sa diali ešte iné šialené veci. V tom filme. No. Už to bolo too much. To mi pripomína, teraz by som tak premostil s tým Avatarom, že som počul, že trojka má aktuálne že 9 hodín, že to teda zostriháva z 9 hodín Cameron. Čo je ako podľa mňa štandardný čas 1 k 3. Ja by som ešte premostil tak, že ty si dával, že Ovca mala v Rimavskej sobote na konci roku vyššiu návštevnosť ako Avatar 2. Mali sme viac divákov ako titulkovaná verzia Avatara 2. Okay. Na dubbing bol narvané, ale ja som napísal titulkovaná verzia. Tam bolo nejakých 17 ľudí, my sme mali 60. No dobre. Trojnásobok Avatara sme urobili za prvý. Wow. Pošle Jasonovi Cameronovi, že takto sa to robí a 7 eur som na to potreboval. Film za 7 eur, ktorý trojnásobne prekonal Avatara. No moment, 7 eur stálo natáčanie, potom samozrejme ešte tam boli peniaze na grading, audio a tieto veci, hej, takže nakoniec sme boli cez 1000, hej, ale výrobné náklady boli 7. Stále to je nezávislý film. Je to veľmi nezávislý film. No, a čiže môžeme premostiť postupne, alebo nie, už poďme k tomu Avatarovi, filmu z roku 2009, Jamesovi Cameronovi po dlhom čase, ktorý vtedy natočil.
Ten film bol vtedy taký zlomový, tak ako sa boli nejaký King Kong, Jurassic Park, prípadne Matrix, tak proste Avatar bol tiež taký, že on to už dokonca hlásal s tým do kín, že nastane zlom, každý vie, že teda prinieslo to 3D. Dano to teraz pozeral ešte tiež nedávno. Áno. Ja tiež, bol som v kine na tú verziu, na obnovu premiéru. Ty si videl tiež toho Avatara staršieho, teraz nedávno. Ja to pozerám každý rok pravidelne dvakrát, takže aj teraz som bol v kine. Mm-hmm. No a teda ľuďom asi ani nemusíme úplne približovať, že o čom ten film je, lebo predpokladám, že tí, čo budú pozerať, teda počúvať tento diel podcastu, tak myslím, že videli Avatara, alebo teda minimálne... Tak nejak zhrnúť... Približne. Je to taká modrá koalícia mimozemšťanov, ktorá žije na planete Pandora. Pandora? Áno, planeta Pandora. Opravujte ma, lebo ja mne niekedy vypadávajú slova, ja neviem povedať nejaké slovo kuchyňa. To je výborné, keď si v podcaste informatívnom. No, tak o mimozemšťanoch na planete Pandora, kam dojdú teda ľudia, je to niekde z ďalekej budúcnosti, oni tam ťažia nejaký taký vzácnu rudu alebo vzácnu materiál. A je to 2154 rok, tuším. Uh-huh. Zaraz rozmýšľam, že či mám hovoriť, lebo vám nedám slovo. Ale každopádne Avatar... Čo? Že ten minerál, ktorý ťažia v jednotke, sa volá Anoptainium. Anoptainium a... Mne to príde vtipné. Vieš, prečo je to vtipné? Lebo tak nejakí vedci volajú niečo, že čo dokonalé, čo nikdy neexistuje, alebo niečo také. Áno, presne. Hej. Jasné, čiže to je symbolika. Áno, obidva tie filmy sú vlastne plné všelijakej symboliky a neviem čoho na nejaké také aktuálne témy. Ale teda hlavná zapletka tam je v tom, že sú tam tí ľudia, ktorí teda s tými mimozemšťanmi nejako diplomaticky jednajú, lebo chcú od nich niečo ťažiť. A je tam Jake, hlavná postava, mariňák, ktorému bol pridelený avatar. A avatar je vlastne ten mimozemšťan, len je to vlastne len taká schránka, ktorú on vie ovládať myslou. A preto to je vlastne avatar. A on sa tam má medzi nich infiltrovať a blablabla, o tom sa ešte ďalej budeme baviť. Kukos, teraz si povedal úplne nič podľa mňa. Povedal som ten základný úvod. Hej, ale že tak proste napríklad, že on je tam preto, lebo vlastne má brata, alebo teda, ktorý ale zomrel. To je nepodstatné. To máš základný úvod, aby si nastavil nejaké motivácie tých ľudí, vieš. To je... Hej, no ale proste chápeš, že na začiatku je jeho motivácia, jeho vlastne, že prečo tam je. Akože základný konflikt je ten, že on je vlastne mariňák a jeho brat bol vedec. Čiže máš tam ten ako keby rozdiel, že v podstate aj tí vedci ho tam ako keby neprijímajú, lebo proste oni by chceli na tom jeho mieste vedca. Áno, to je, no, len vraj, že ono to není akože podstatné pre tú základnú premisu, aby som ľuďom približil, o čom ten film je, ktorí ho náhodou nevideli a počúvajú tento podcast a je ich jeden a zdravím ho z Dena. Čau. Ak ste to nevideli, tak nás vypnite a pozrite si Avatara, prosím. No, povedzte len tak úplne na začiatok, že či sa vám to páčilo, tá jednotka, teda bavíme sa o jednotke. Ideme hneď do konfliktu. Áno, ale však... Áno, sme tu. Veľmi. No, ja tak môžem začať? Áno, no, jasne, poď. No, podľa mňa je to jeden z tých posledných tradičných veľkofilmov hollywoodských, podľa tej klasickej v úvodzovkách mustri, takže ja som z toho hrozne užil a je to klasická trojaktovka, ale podľa mňa je to presne ten príklad filmu, že ako má vyzerať film s veľkým F. Proste, ako je vyrozprávaný, ako je natočený, ako dokáže urobiť ten world building. To je podľa mňa akože naozaj že dokonalý film. Dokonale urobený film. Trojaktovku skús len povedať, lebo nemusíš... Úvod, jadro, záver. To je také jednoduché. Je to také jednoduché. Je to o tom, že človek príde... Je to o tom, že nastaví sa konflikt, potom sa okolo to niečo deje a nakoniec je vyústenie nejaké, hej. Takže jasné. On tam príde, mm-hmm. Dostáva sa medzi nich a nakoniec sa postaví na ich stranu. Mm-hmm. Dano? Rozmýšľam teraz nad tým, čo Peťo povedal, lebo snažil som sa tak nájsť také filmy, ktoré by som povedal, že sú žánrovo
rovnaké, alebo že proste tie, že je to ten istý žáner, alebo že sa snažia približne od toho istého diváka, mm-hmm, ako tento film. A áno, je to vlastne veľkofilm, ako sa točili v Hollywoode od nepamäti. A mm-hmm, taký ten starý hollywoodský veľkofilm bol vždycky proste taká tá šablona takej tejto trojaktovky. Proste či už ide, mm-hmm, ja neviem, o Spartakusa z neviem kedy 60-tých, alebo teraz Matrix, alebo Star Wars jednotku, alebo tak. Mm-hmm. A ja mám k tomu asi taký argument, že mne tam príde, že vo všetkých týchto filmoch, ktoré spomínam, alebo aj filmoch, ktoré si viem nejako predstaviť, že by mohli byť proste v tom istom žánri ako Avatar, mám pocit, že není expozícia tak do očí bijúca. Že tento film má vo svojej prvej polovici alebo minimálne tretine strašne veľa scén, ktoré nemajú väčší, až tak hlbší zmysel, ako to predstaviť ten svet. No a predstaviť ten lore. Ale o tom to je. Zober si napríklad, teraz úplne strelím, hej, ale zober si prvého Pottera. Mm-hmm. Prvú polovicu filmu, ty musíš sa do toho svetu dostať. Tam ide presne o to, že ty nejdeš na Avatar, ty ideš na Pandoru. A kvôli tomu ten film fakt super funguje, že ťa dostane do toho sveta a ty keď ho nepoznáš, že to je niečo úplne nové, tak presne potrebuješ si to vychutnať, dostať sa do toho sveta. To isté bol ten prvý Potter, tam zápletka s tým kameňom mudrcom začala od polovice. Mm-hmm. A toto máš akože, toto máš štandardne všade, akurát tu sa to... tu je to vypíplanejšie kvôli tomu, že ten svet je niečo úplne iné, čo si nikdy nevidel. Ja poviem tak, že vlastne áno, presne toto som vedel, Dano, inak, že asi budeš spomínať, lebo to je tiež vec, ktorú som si všímal, najmä potom pri tej dvojke, ja to budem porovnávať, ale v tej jednotke tá expozícia, totiž to expozícia, to znamená predstaviť ti presne ten svet, aby si nebol stratený. Bavili sme sa nedávno o Dune, ona tá Duna to napríklad robila celku zábehu. To vedela robiť. Uh-huh. To znamená, ty si dostával dávkovaný príbeh, motivácii postav a popri tom ti dával tie informácie, ktoré si potreboval vedieť a keď si náhodou, že napríklad tam bolo to brnenie v tej Dune a uh-huh, si nevedel presne, ako funguje, tak ty si to zábehu toho filmu zistil. Uh-huh. Podľa toho, čo sa tam dialo. To je máš ako keby jeden spôsob. Druhý spôsob je taký viac, neviem, Nolanovský to nazviem, alebo a možno aj Cameronovský, a to je, že poďte, tuto sa posadte a ideme si povedať, ako čo funguje. Hej, tuto máme toto, hej, tie voice-overy, neviem čo. A to máš ako keby ten druhý spôsob expozície. V Avatarovej jednotke mne toto ešte vtedy nejako nevadilo. Ale spätne, keď si to uvedomujem, tak áno, boli tam veci, kedy bolo vidno, že ten Cameron ten svet miluje a že nám proste veľmi veľa vecí chce len predstaviť. A ako keby nesúvisia úplne s príbehom alebo s vývojom tej postavy alebo nastavovaním motivácie alebo proste nejakou vyslovene zmenou v tom deji. Napriek tomu to... Ja, aspoň, jak si to ja pamätám, že nebolo to do tej miery, že by mi to až tak prekážalo. A musím sa priznať, že vtedy tým, že to bolo vizuálne niekam posunuté, proste to CGI vtedy bolo také, že ti neprekážalo. Neuvedomoval si ho, lebo to je, CGI funguje vtedy, keď si ho neuvedomuješ. Hej? Keď máš toho plastového Spidermana, ktorý ti lieta a vidíš proste len gumenú hračku, tak si nasratý. Ale tuto mi to proste nevadilo. Plus si mal samozrejme 3D. Hej, bol to je dobre spomenúť, že Avatar jednotka bol vlastne prvý film, ktorý bol takto celkovo úplne celý, že v 3D. Ako hovorím správne. Nie, nebol prvý, také filmy boli už v 50. rokoch. No, boli, ale boli to... Ale nie, ešte on už predtým bola Alica v krajine zázrakov, tá Bartonová. To bola predtým? Áno, tá bola predtým. Aha, tak dokonca ten ju predbehol, vidíš. On to akože spopularizoval vlastne a tam on ukázal, ako sa to 3Dčko má robiť a hlavne to, že CGI nevadilo, ja to dám teraz takto troška do kontextu doby, lebo čisto digitálne postavy, samozrejme mali sme Gluma, hej, v 2009. Áno. Ale boli tu... boli tu takéto pokusy, čo robil Robert Zemeckis, urobil fotorealistické digitálne postavy a vyšli z toho Polárny Express, Vianočná koleda, Beowulf. A Tintín. A Tintín bol potom. Ale tam proste bolo vidno, že ako ten Zemeckis išiel slepou uličkou. Ja mám tie filmy veľmi rád, všetky tri, ale technologicky proste okamžite to zostarlo. Nefungovalo to ani vtedy. Mm-hmm. A hlavne to bol problém v tom, že tie postavy mali mŕtvé oči a tá pokožka,
že bolo to presne to Uncanny Valley, že sme, my ľudské telo vnímame nejako, preto dobre bola aj tá Vianočná koleda, tá posledná, ten tretí film, že už bola posunutá do štilizácie istej. A Avatar urobil v tomto jednu úžasnú vec, že on proste si vymyslel vlastné postavy, tým pádom, že v tom Uncanny Valley si nebol, lebo nevidel si živého Navího, hej? A druhá vec, že tam bola iná technológia, takže Cameronovi to umožňovalo to, nech oni majú živé oči. A preto to funguje. A to bolo také, že ako keby si čítal technologický posun, hej, ako poviem to knižne, ako keby si išiel od 50 Shades of Grey a zrazu dostaneš, ja neviem, Steinbecka, hej. Proste, že úplne, to bol úplne iný svet, to bol úplne iný svet, on na to prišiel a Tintin už bol robený touto technológiou. A nie je to iba to motion capture, tam šlo hlavne o to, že boli tam aj tie, bolo to treba prachy, lebo proste frame po frame robiť živé oči a tieto veci, to sú proste, to je neuveriteľná vec. A v tomto je ten Cameron aj naozaj akože ten vizionár a technokrát, že to dokázal a pôsobilo to úžasne a všetci sme sa z toho posrali a tam bol tak obrovský skok, tam bol tak obrovský skok tej technológii aj v tom vnímaní, čo si nevieme predstaviť vlastne. A doteraz to je ako referenčná vec. To áno, však on vlastne veľmi dlho, neviem koľko desiatok rokov čakal vlastne po Titaniku na to, aby on vlastne bol spokojný s tým, čo ide točiť, pretože proste Cameron je v tomto perfekcionista. On vlastne s tým CGI začal vlastne v Abyss, alebo Abyss sa to volá? Áno, Priepasť. Priepasť a potom vlastne do takej kvázi, nechcem povedať, že dokonalosti, ale takej, že tiež sme na to hľadeli, tak to bolo v Terminatorovi dvojke. S tým Terminátorom, tam proste to veľmi dobre fungovalo. Inak ja som sranda, prvé, keď som si povedal, že prvé CGI, lebo som ma zaujímalo, že či to je Jurský park, či to je Cameron, tak mi vybehlo, že Westworld z roku 1973. Film, ktorý inak to je vlastne je film. Je vývojný film mimochodom. No a to je vlastne ten seriál Westworld, tak on vychádza z toho filmu. Áno a režíroval to Michael Crichton, čo je autor predlohy Jurského parku a hrá tam Yul Brynner, čo je zo Siedmých statočných, ktorý hrá robota, ktorý je robot zo Siedmých statočných a je to strašne cool, má to 80 minút, druhá polka filmu je veľká náhňačka, pozrite si, to je to fakt super. Preto to sme si ťa presne zavolali, lebo som vedel, že ty to dáš, ty dáš také informácie, že... Dvojku nepozerajte, volá sa Future World, je to sračka. No, ale túto CGI, hej, ako, mali sme totiž to v predošlom dieli od poslucháča otázku, že prečo to CGI už je, že prečo je dneska horšie ako kedysi. Není horšie, ono proste veľmi vie zostarnúť a veľmi si vieme my už všímať tie veci, alebo už sa vycvičíme na niečo a potom tie staršie proste nemôžu tým pádom častokrát fungovať. Akože keď si pozrieme Pána prsteňov, kde ten motion capture toho Gluma bol vtedy akože použitý fakt kvalitne a tiež to proste posunuli niekam ten motion capture, tak dneska už Glum je gumený panák, už je to vtipné. Stále je super. Ja som nedávno pozeral, stále to funguje aj technologicky. Pán prsteňov má možno ten problém, že tam sú iné triky príšerné a boli už v dobe svojho vzniku. Ale ako ten Glum, vieš, ale... tie pohyby sú tu stále akože také veľmi plastické, by som povedal. Ale uveríš to. Uveríš, ale vieš, prečo uveríš, podľa mňa? Kvôli Andynu Serkinsovi. Pretože tak, ako to zahral tie pohyby, vieš, tak akože ty si zrazu všímaš tú mimiku a nevšímaš si tie detaily, ale ja som teraz, totiž to som pozeral akurát dokument onom, o Pánovi prsteňovi, tak tam to presne akože tiež opisovali, ak to potom ešte chceli spätne upravovať, lebo si tam všímali nejaké detaily a presne s tou pokožkou, aj s tými očami, lebo tak tam boli častokrát práve na jeho oči detailné zábery na toho Gluma. No, ale takto, že prečo ste CGI horšie, podľa mňa sú horšie. Lebo teraz sa už spolieha čisto na to CGI a je hrozne veľa a urobí to dokonale komplet, stojí obrovské peniaze, že obrovské. No, Cameron by vedel hovoriť. No áno, lenže predtým sa CGI používalo ako doplnok a hlavne tam sa robili aj tie makety. Jurský park je malinko tých dinosaurov digitálnych, väčšinou sú to všetko makety. Alebo Pán Prsteňov, tam máš tiež mnohé makety, tie zábery, že Rohan máš postavený ako maketu pred tebou a vzadu máš reálny Nový Zéland, tak proste takéto, to sú vyslovne trikové efekty. Áno, takže... ale tam ide o to, že
teraz sa už spolieha iba na to. A to je ten obrovský problém v tomto, že je tých trikov hrozne veľa, nemôže byť každý dotiahnutý do dokonalosti, pochopiteľne, lebo by tie filmy stáli viac ako Avatar, hej. Kamerón má šťastie vymyslené to dobré, že je v tom virtuálnom svete, ktorý nepoznáme. Takže je toto kvôli tomu, že už sa to nekombinuje, hej. No a ešte teraz naspäť k tomu Avatarovi, že jak mám povedať k tej jednotke ešte možno, že čo mi tam ako fungovalo, čo mi tam nefungovalo. Tie herecké výkony vlastne sme mali šancu konečne tiež, tak ako bolo pri tom Gloomovi, tak pri tomto ten motion capture, to, že Sigourney Weaver, to, že tam hrá Sam Worthington, tak sme to mali šancu vidieť aj na tých mimozemšťanoch, čo bol zvláštny pocit, že hodnotiť herecké výkony na CGI postavách. To bolo niečo, čo okrem Gluma, ja som si, nespomeniem si, že či som takto niečo videl. Cezar, v Planete opic, to je... Ale to je potom, ale to je potom. To je pravda, to je potom. Vieš, potom samozrejme, že potom bolo kopu ich. Dovtedy nebolo, dovtedy, že ale dovtedy okrem Gluma, neviem si spomenúť na výraznú postavu. Sony Vai Robot. Len... Skvelý. Môže byť, ale akože rozmýšľal som nad takým niečím, akože fakt, že populárnym alebo takým mainstreamovým. Noď aj robot. Jaj, aha, áno. No, akože hej, ale... To bol jeden z tých ďalších po Pánovi prsteňov, jeden z tých motion capture hereckých výkonov, ktorý sa vlastne ako dosť propagoval s tým, že áno, je to herec za tým. Ja som Alan Tudyk ho hral. A no, tam to fungovalo úplne fantasticky, lebo bol to proste robot. Kde to fungovalo, lebo bol to robot, ale mal tie ľudské emócie a na to bol skvelý ten herec. No ale čo som chcel, toto ešte, sorry Dano, ja len dopoviem, že no to máš ako keby tú technickú stránku alebo technologickú stránku, vizuálnu stránku toho filmu. No a potom tam bol ten príbeh. A ja zvyknem tak hovoriť, keď sa nás pýtajú na Avatara jednotky, ja hovorím, že neurazil. A to je možno taký najzákladnejší problém u mňa, pretože keď si porovnám filmy ako Matrix alebo Jurassic Park, ktoré presne boli akoby prelomové a James Cameron hlásal, že Avatar bude prelomový, tak u mňa je dôležité, aby ten film fungoval ako celok a v tomto to pre mňa prelomové nebolo. Nebolo. Bo je to archetypálne hrozne, ale... Toto, vieš. A vtedy... No, nevadí to, ale či to je dostatok na prelomový film? Lebo aj King Kong bol svojím spôsobom prelomový film, čo sa týka nejakých vizuálov v tej dobe, ale ten príbeh je, že tam není ani príbeh. Tam je len, že tu ti predstavíme príšeru a na konci je tá silná veta. Áno, ale tak stále ide o to, že nikdy si nič také nevidel. Však pozri sa, ako vyzerali tie filmy v tom 33. Hej, bol tam aj ten neviditeľný, čo ľudia sa z toho proste, ktorý funguje doteraz mimochodom, ten trailer s Todom Rainsom, a ten funguje napríklad doteraz ešte trikovo, čo je ako neskutočné, akože, ktorý máme rok, to je 90-ročný film, a to je ten King Kong, takto, filmy, blockbustre, mainstreamové, majú byť atrakcie. Tie filmy sú atrakcie. Ja si neviem predstaviť človeka, ktorý sa napríklad v dobe premiéry z King Konga nepostral. Akože aj vizuálne, aj technicky. A to je v tom príbehu. No. Keby podobné filmy mali nejaký výraznejší, ale originálnejší príbeh, alebo výnimočnejší, odvádzalo by to pozornosť od toho, že odvádzalo by to pozornosť od toho zážitku. Že ty by si nevedel vnímať úžasný príbeh, plný zvratov, niečo, čo si nikdy nevidel, a do toho tie nové vizuálne postupy. Zober si Jurský park, akože tá story je s prepáčením akože šit, je to rovnaké. Tam nemáš žiadnu vec navyše. Všetky tieto prelomové filmy sú takéto. Zober si zvukový prvý film Jazz Singer, čo je ako podľa mňa regulárna sračka, akože aj vtedy musela byť. Ale stále ti to priviedlo niečo nové. Aby si sa ty vedel sústrediť na tieto veci. Zober si taký Interstellar. Keby Interstellar bol natočený nejakou prelomovou technológiou, alebo že bolo by to niečo, čo sme nikdy nevideli, tak už to nevieš vnímať aj. Proste, Ja si myslím, že vieš. Máš Dunu, ktorá je vizuálne dokonalá. Ale počkaj. Duna není typ filmu ako Avatar. Veci ako Duna si videl. Videl si minimálne Lawrence z Arábie. Videl si
jak sa to volá, no videl si tú pôvodnú Dunu od Lynča, videl si seriály, proste je to púšť, to nie je, že nový svet. To nie sú proste nové veci, čo si v živote videl. Je to nový svet. Je to nový svet, len nie je to vizuálny nový svet, je to, je to sociologický nový svet, filozofický nový svet, to je politický, alebo tak. Ale vieš, že ako... ono dá sa niekedy vložiť viac a vrajme, akože stále, ja Avatar jednotku nekritizujem z toho hľadiska, že by to bola sračka, čo možno Dano bude, keď sa dostane k slovu, ale akože hovorím, že mám pocit, v Prírodskom parku tá myšlienka a vôbec tá základná premisa, ktorá bola jednak originálna a jednak to bolo silné. Ty si pamätáš aj tú myšlienku. A samozrejme, že možno ten stred toho deja je viac taký blockbusterový, ale proste tým, z aké predlohy čerpal Spielberg, tak proste mal už v tomto troška vyhraté. Pretože proste a stále to funguje aj vizuálne, aj proste po iných stránkach. Matrix, jednotka, to má, tam má všetko. Dvojka, trojka, to... Hej, to sa to super, nemusíme to baviť. Ale Matrix jednotka funguje akože po všetkých stránkach, podľa mňa. Áno, ale nebolo to vizuálne až taká... Akože nebol to až tak prelomový film. Máš tam ten bullet time, OK. No. Akože OK, ale nebol celý film takýto. A zober si napríklad Avatar... Ale on bol... To sme sa bavili, lebo ono vlastne, vieš, ono nemusíš mať vyslovene, že CGI, CGI alebo niečo priniesť. On priniesol napríklad dystopickú víziu, akože boli predtým samozrejme tie filmy niektoré, ten Smrti hlav, neviem, jak sa to bola v origináli. Dark City. Ale proste Matrix to tiež potiahol niekam a lebo mali sme vlastne jeden z prvých dielov, ten nových, tak vlastne Matrix ponúkol niečo nové, originálne. Fungovali tam nejaké vizuálne, čiže tie vizuálne veci ponúkol nové, ale nie CGI, ale proste po vizuále, že ako môže vyzerať svet, že tie rôzne filtry a neviem čo. A zároveň fungoval originalitou príbehu a originalitou svojím spôsobom aj dejom. No dejom ani nie, veď to je normálna šablóna ten film. Akože to, že sa odohráva... Matrix má tú úžasnú myšlienku, hej? Na ktorú je narúbovaný na story obyčajného Bčka. Ten film je ako v podstate de facto ako príbehovo, odkiaľ to ako smeruje kam, je hrozne Bčkový. Super je v tom, že máš tú ústrednú myšlienku, ktorá funguje si na tom Matrixe, Matrix has you, a funguje to v rámci Mindfucku. A tieto veci má aj Avatar. Problém je v tom, že téma ekológie je, akože samozrejme vieme o tom, že buďme dobrí na prírodu, lebo sa nasere a pomstí sa nám. Hej? Ale Avatar má tieto veci, Avatar má tie presahy. Napríklad, zober si to, v ktorom filme si videl o mimozemšťanoch, o boji mimozemšťanmi s ľuďmi, kde ľudia by boli za záporákov. Vieš, zober si to tak, že jak si to robia stranu, že je to Pocahontas, hej? Tak ja verím tomu, že ten Cameron, to nie je, že Pocahontas, ako je to Pocahontas v rámci toho, že to je vlastne objavenie Ameriky, vlastne tí ľudia... Ľudia sú ten Cortés vlastne. Objavovanie nového sveta, plienenie, to je proste silná metafora toho, ktorá sa stratila v tom, že je to animovaná Pocahontas, čo není. No ono práve to je to, že tá symbolika tam je tak zrejmá vlastne ako tanec s vlkmi alebo proste aj posledný samuraj. Alebo posledný samuraj Pocahontas a pre mňa to hodne pripomínalo aj princeznu Mononoke, ktorá je viac fantasy zase, že tá symbolika tam bola dosť zrejmá akože v tomto. Čiže ja som tam videl akože, ja som sa nedokázal na to pozerať už v tej dobe bez toho, že okej, toto je tanec s vlkmi. A to teraz akože není nejaká kritika, pretože vravím, stále ma to neurazilo a ono není nezlé si zobrať proste myšlienku, ktorá je stará a bežná a neviem koľkokrát už požívaná a aplikovať ju kvázi na sci-fi alebo sci-fi fantasy alebo teda na nejaký nový svet a tam ukázať tie veci. Lebo tam boli silné veci, ako ten strom, ktorý vlastne zničili v strede filmu, základný plot twist, kde sa zmenili motivácie proste rôznych tých postav, tak to bolo niečo úžasné a bolo to aj niečo, čo som dokonca až tak nečakal, že fakt akože idú ľudia proste toto spraviť, fakt akože idú proste zdevastovať neviem aký posvetný úžasný strom. Takže toto tam bolo, čo sa mi páčilo. Ale to je vlastne to isté, ako keď mimozemšťania v Dni nezávislosti odpalili Bielý dom alebo Suchu slobody. Len to bolo vytočené, len to bolo pretočené, vieš. Áno, áno. Len tuto, ako keď si za tých mimozemšťanov dosadíš Indianov, tak
vlastne vieme, o čom sa bavíme. Je to, je to vlastne až taká polopatistická symbolika toho. No je, je to mainstreamový film pre každého od 10-ročného decka po 18-ročnú babičku. Preto je ten film taký úžasný, že a preto má ten dosah. Áno, a preto som povedal, že ma neuráža. No mne práve akože táto ekologická zápletka príde ako jeden z takých plusov toho filmu, lebo tá je naozaj nadčasová, akože keď sa bavíme o tom, že teda fungovalo to od hej nepamäti, tak tam nevidím problém, lebo to už aj Star Wars je mýtus hrdinu, ktorý fungoval od nepamäti, od antických čias a toto nevidím ako problém a tá zápletka je tam možno aj spravená zaujímavo, keď to človek pozerá možno druhýkrát, tak sa tam viacej objavia také veci, jak napríklad na toho Jakea Sullyho napadajú také tie semena z toho stromu svietiace, také niečo, tak už to akože dáva taký zmysel, aha, jasné, to je strom, ktorý má vedomie a týmto si ho ako keby možno nejakým spôsobom zvolil, alebo proste je to nejaká vec. No ktorá... si ho čekuje, vie, že... Hej, ale proste akože na prvé pozretie to podľa mňa není jasné tak, ako keď povedzme v Star Wars sledujeme Luka Skywalkera, tak nejakým spôsobom nám ten film ho urobí takého, že aha, tento je vyvolený nejakým spôsobom, je, bude najsilnejší, lebo to všetci chceme, ale, ale akože áno, funguje to na druhý krát, alebo funguje to aj s tým, že je tam tá Eiva, vlastne ako keby tá planéta má nejaké vedomie, čo, čo sú veci, nad ktorými akože filozoficky rozmýšľame od, tiež od antických čias a to mi príde efektívne a v rámci akože toho príbehu, toto bola časť, ktorá sa mi určite páčila, že, to, že tá myšlienka není nejaká zbytočná, alebo není to nejaký biják marvelovský, taký akože, teraz hovorím o takých tých horších, hej, kde je to fakt len šablona a vymyslíme cool záporáka. Aj v lepších marvelovkách je toto, neboj sa. Prosím? Aj v lepších marvelovkách toto je. Áno, no tak aj v tých najlepších. To už by som, tam už asi by sme možno tiež našli nejaké, nejaké rozdiely, ale tak akože myslím si, že určite vo veľkej časti a toto pre mňa je veľký rozdiel medzi Marvelom a DC, zase o tom rozprávam, inak my už musíme o tom spraviť diel, lebo ja mám pocit, že v každom dieli rozprávam o komiksových filmoch. Dozveme niekoho zase, áno, neboj sa. No, môžeme spraviť aj taký, že konfrontačný zase. No a no a toto je práve vec, ktorá sa mi páčila, lebo je jasné, že tam je akože ten worldbuilding je tam a toto je veľmi unikátne v popkultúre alebo v takých filmoch veľko rozpočtových. Star Wars to proste nemal, Matrix to proste úplne tak až celkom nemal a viacej filmov to nemalo, proste domyslené do takého, že od začiatku vieme, čo ideme robiť a všetka, každá vec tam má svoje miesto. Toto mi príde na Avatarovi unikátne, lebo ja chápem, že on keď teraz točí 2, 3, 4, 5, tak má stále o čom, lebo ten svet není taký, že musím teraz záradom vymýšľať nejaké proste základy toho sveta alebo niečo. Čo je pre mňa také, že mi na tej jednotke vadilo, je proste to, že ja som sa reálne, proste áno, keď som prvýkrát videl Avatara jednotku v kine pred miliardou rokov, samozrejme v 3D, bol som ohúrený a celý čas vlastne, aj keď tam bola tá expozícia, celý čas ma to bavilo pozerať, lebo nič také som nevidel. To je akože reálne, proste vtedy bolo ďaleko, ďaleko ďalej ako všetky počítačové hry a všetky filmové efekty. Čo sa ale stalo, bolo, že tak ako aj ja, aj veľa ľudí na svete na ten film prakticky zabudlo potom, ako, ako bol ten taký boom. A pre mňa bolo strašne zaujímavé rozmýšľať nad tým, aj tak proste researchovať to na nete, že teda prečo je tento fenomén taký známy, že o Avatarovi jednotke a bolo prakticky ticho niekoľko 10 ročia alebo proste vyše, a prečo vlastne sa to nejakým spôsobom nedostalo do tej kultúry takým, takým spôsobom, ako sa dostali iné takéto blockbustery. Mm-hmm. A kde fakt si nevzpomínam na žiaden, ktorý by takto reálne vyprchal. A ja mám proste pocit, že pri zameraní sa na tú technológiu vzniklo niečo také, že
Napríklad Star Wars mal Ralpha McQuarrieho. Proste všetci hneď milovali tie dizajny a deti sa s nimi chceli hrať. A svetelný meč bol niečo cool. A ja mám stále pocit, že Avatar toto proste nemá. Ono to všetko vyzerá strašne, jak by som to povedal, predstaviteľne. OK, najväčšia mágia pre mňa sú tam lietajúce kusy krajiny skaly, ale v podstate je to také, že hej, no asi by mimozemšťan mohol takto vyzerať, alebo tie stroje, ktoré tam sú, sú pre mňa ako keby, že fantasticky dobre sci-fi fungujú, lebo tie, už keď tam boli aj v dvojke tie skelety také, čo mali tí ľudia, alebo akýkoľvek stroj, čo tam je, vyzerá tak, že toto si úplne viem predstaviť, že by fungovalo a dáva to zmysel, je to veľmi akože racionálne spravené. Ale predsa len, čo sa stane v tej akože popkultúre, tie bizarné, nezmyselné, sci-fi nemožné veci ako svetelný meč, kde svetlo sa rozhodne zastaviť, alebo vesmírna loď, ktorá nedáva žiaden zmysel, že by mala taký aerodynamický tvar, nejakým spôsobom fungujú viac. A pre mňa akože je veľkou záhadou, ale zároveň sa snažím prísť na to, a to by ma zaujímalo, Peťo, že či máš na to nejaký názor, alebo že ako to vidíš, že prečo to nepreniklo tak do popkultúry, aspoň minimálne teda po tej jednotke určite nie. Večer som nad tým tiež minule rozmýšľal a podľa mňa je to tým, že tie dizajny sú síce cool, ale tie decká sa s nimi nechcú hrať. Mm-hmm. Podľa ako, lebo presne tie Star Warsy fungovali na tom, že je to cool a je to fantasy a je to bizar. Hej? Avatar pracuje s reálnou technológiou, ako v úvodzovkách, hej. Mm-hmm. S tým, aby to bolo to najviac realistické a nie, aby to bola halus, vlastne, že možno je to tým, neviem, ako, ale zase tiež ma ľudia asi kupujú skladače z votrelcov, takže. Ako pravdu povedať, že nevidel som plišákov avatarových. Čo som bol veľmi prekvapený, ale zase mám doma knižku Flora, Fauna, Pandory a to je niečo úžasné, jak to vymyslám. Ja som nedávno hovoril niekde na nete som, že prečo to mal som status, že prečo to nevzniklo, že nevznikla nejaká počítačová hra napríklad. Že to áno, je také ale tie bočné veci a možno je to tým, že aj tie hračky ako určite niečo je, hej. Ale možno je to tým, že Cameron to chce držať na tých filmoch. Mm-hmm. Ako, jasné, lebo však hovorím v týchto Star Wars, ale aj v iných takýchto veľkofilmoch, však aj Matrix mal, že ľudia proste sa obliekali do tých okuliárov a do tých plášťov a potom im proste časom došlo, že to... nie si Keanu Reeves, ale zase to bola aj modná vec zase v tom Matrixe, on ako v tomto strašne fungoval v rámci presne tej popkultúry aj do tej módy, no. Tu sa nebudeš obliekať ako mariňák a neusekneš si nohník si na vozíčku, hej, a nebudeš sa malovať na modro. Ale hej, toto je ako keby, Dano, vieš, aj taká marketingová záležitosť, ako spomínal Peťo, že James Cameron to nechcel vypustiť. Vieš, ono, keby si veľmi chcel, vedel by si možno niečo dostať, vieš, do tej popkultúry. Jasné, tie ako príšerky, to sú proste úžasné veci, aj tie chodule a toto, ako to ruka Machta chceš mať doma, vieš, ako, lebo je to super veľký, obrovský cool vták, hej. Takže tie figurky sú pekné, ale ja neviem, či to Cameron neriešil, možno nechcel, netuším, ako to je, alebo fakt zistil, že potom je dopyt. Ale ten film každý videl. Pre mladú generáciu je to pre veľa ľudí niečo, ako bol pre nás Star Wars, že je to ten definujúci film. Čo ako... Myslíš? Áno, je. Ja som sa bavil s mladými. Počkaj, myslíš teraz čo, 2009? Áno. Avatar? Áno, prvý Avatar. Tie deti, ktoré to videli, keď mali 7-8 rokov, keď my sme napríklad videli tie Star Warsy 10, tak pre nich to je definujúci film. Myslíš, že sa k nemu vracajú? Pretože... Vracajú. Ja poznám s takými ľuďmi, že to, čo je pre nás Star Wars, tak oni majú buď Pottera, alebo... Pottera, Pána prstenov a majú aj toho Avatara. Len... No práve to, že, lebo ja som zaregistroval Pána prstenov. Samozrejme, to je naprieč onými generáciami. Ja vám poviem, čo tam je potom. Pán prstenov a Matrix a presne aj svojím spôsobom aj Jurský park.
Avatar, ja som nezaregistroval, aspoň v komunitách, ktorých som, a však mám aj proste bratrancu sesternice, ktorý, že Quentin Tarantino to kto je a mám chuť ich vtedy vyhodiť z domu, aj keď u mňa nebývajú, ale proste nemám pocit, že Avatar by bol také, že ideme si spraviť večer s Avatarom, vieš, proste nemám ten pocit, mám ako keby z nich stále ten pocit, že Avatar, hej, to bol dobrý film. Vieš čo? Že veľmi, že cool to tam vyzeralo, vieš, ale akože není to, stále mám pocit, že ten príbeh a myšlienka toho filmu bola taká, aby bola, ale nebola taká silná, ako bolo pre nás práve v tých filmoch. No, tých, ktoré sme tu spomínali, teda ale, tých tam kultových, alebo ako ale som povedal. Ale stále ide o to, že Avatar je iba jeden film. Už to sú dva, hej. Mm-hmm. 13 rokov bol sám. Zober si to tak, že tieto veci fungujú na tom, že sú série, hej? Že stále je to živé, stále to funguje a ten Avatar sa podľa mňa nezabudlo. To je presne, že kto príde na dvojku, bla bla bla, a majú 2 miliardy proste. Ako nič. Vieš, že ľudia na to nezabudli, stále to tam bolo, len proste v tej popkultúre to nežilo, lebo neboli ďalšie pokračovania. Napríklad zober si Star Warsy. Tam boli tie od 77 po 83 vznikli veci, hej? Tie tri hlavné filmy. Boli potom nejaké seriály, boli komiksy, boli knižky a všetky tie šity okolo. A zrazu v 90 rokoch sa Lukáš rozhodol, že ide robiť tú novú trilógiu, hej? A zrazu zistil, že Star Warsy už nie sú také živé. Tak urobili to, že vrátili do kin tú pôvodnú trilógiu. A ukázali, že áno, má to silu a vrátili to naspäť do povedomia, lebo ono tie seria, keď skončia, tak zabudne sa, vieš, aj ten Potter teraz, hej? Akože je to 10 filmov, teraz už, či 11 už, koľko aj s tými fantastickými nešťastnými zvieratami. Ale... Fantastické nešťastné zvieratá. Ako sa ich zbaviť? Hej, no. Súhlasím, no. Ale ten Potter už beží stále v telke a tým je živý. Pán Prsteňov už beží v telke, je stále živý. Máš tie komunity, hej? Ale podľa mňa, keby tie avatárov kamerou vysúkal v tejto kvalite, ako je tá dvojka, keby vysúkal 3 za sebou behom 8 rokov, tak to funguje rovnako, tá fanúšikovská komunita. Lebo ktorý máš ako jediný film taký, že nemáš tie veci okolo toho, ako podľa mňa neexistuje, hej? Mňa ináč teraz zaujalo, jak si povedal to o tej telke, že no pre mňa napríklad Harry Potter však 2001 je prvý diel a proste to je neuveriteľne živé a deti to milujú a nie že deti, proste všetci, to je tak naprieč generáciami a je to proste, fungovalo to. Samozrejme tie filmy majú kolisavú kvalitu, ale to je nepodstatné, to má Star Wars a každý taký veľký franchise, ale jak si teraz povedal, to ma napadlo presne, ak si povedal, že beží to v telke, tak áno, keď beží, ja neviem, Harry Potter v telke, alebo Pán Prstenov v telke, alebo proste takéto filmy, tak v podstate s tým získaš ten zážitok, alebo by som povedal, veľmi blízky tomu, ktorý si mohol mať v kine. Akože, dobre, nie, každý má úplne najlepší televízor a najlepšie audio doma, ale... Ale poviem to tak, že keď si pozriem teraz ja napríklad Pána Prsteňov jednotku u mňa doma, tak mám možno 85% zážitok proste toho, čo mám v kine, lebo mám fakt dobrú výbavu a viem, že som si ten film užil veľmi dobre. Ako ja osobne mám kino stále najradšej a je to podľa mňa spôsob, ako pozerať veľkofilmy úplne jednoznačný, ale viem, že som doma mal ten zážitok. Ale myslím si, to mi... Teraz napadlo, ak si to povedal, že keď ľudia pozerajú, treba, že večer dajú Avatara niekde, jednotku, v televízii, tak ten zážitok sa môže zúžiť na možno 50% toho, čo bolo v kine. Kamil Fila, teraz to nie je moja myšlienka, Kamil Fila to o Avatarovi povedal jednu úžasnú vec, že Avatar, ten film, to není ani tie fotky, ani tie trailery, ani keď to pozeráš toľké, Avatar je v kine, v 3D-čku, v IMAX-e a porovnával to, neviem, či nadnesený, ja s tým veľmi súhlasím, teraz sa držte, so Sixtínskou kaplnkou. Že je to proste to, že keď pozeráš na fotkách ten strop, tak je to akože pekné, ok, hej, ale keď sa tam postavíš, tak sa ideš toho posrať proste, že je to, že on to presne tak porovnal, že Avatar nie je to, čo vidíš v telke, čo si pustíš na blúčku, čo si pustíš na DVDčku doma, čo si vidíš v telke proste. Avatar je to, že si v tom kine a je to ten zážitok a to je Avatar.
A týmto pádom by som možno akože videl to, že fakt keď ľudia si do nekonečna môžu doma zažiť ten zážitok z Harry Potterov alebo s Pánov prsteňov plus minus, tak možno ten zážitok sa presne takto až neopakuje, až tak nedostáva povedomí ako film, ktorý som raz videl v roku 2000, neviem, v kine a bol som z neho v úžase, ale vyšiel som z kina a už sa mi to tak trebárs nerefrešlo. Takže tam akože vidím, že to je možno jeden z takých kľúčov, že prečo to je tak s tou popkultúrou, ako sme hovorili. Mm-hmm. A zároveň mi ešte napadlo to, že vlastne tá technológia toho 3Dčka pri tomto filme je úplne brutálne kľúčová. Mm-hmm. A tá vlastne, videl som teraz na fóre v nejakom reddite, že niekto dal obrázok teraz z dvojky, ako je tam postava toho avatára, ktorý je vlastne ten vojak a máte také slnečné okuliare. Dali to tam ako úplný vtípek, že to snad nemyslíte vážne, že to jak sa zhumplovalo CGI, že teraz tak primitívne to vyzerá. Lebo na tom 2D obraze to vyzerá divne, ale keď to bolo v kine, absolútne som si nič také nemyslel, pretože, a presne to tam ľudia písali v komentároch, že áno, ale ja som to videl v kine a bolo to fantastické, to cool, lebo si to videl v 3D, alebo si videl úplne detaily na koži a dokonalé odlesky okuliarov, ktoré na tom obrázku nikdy nemáš šancu zachytiť, lebo ten obrázok vyzerá iba ako keby nejaká zlá fotka, alebo presne, zle dorobené memečko. A viete, z jednotky sme si robili srandu, keď vyšiel ten prvý trailer. Mhm. A potom sme uvideli v kine ten druhý, ktorý sme ako potom videli v kinách v 3Dčku a sme sa poslali. Mm-hmm. Ja sa priznám, že ja som šiel na Avatara 2 3D len preto, lebo sa to má robiť, ale ja nie som fanúšik 3D. Jednak nemám rád. Ide o to, že tá technológia ako keby pre mňa ešte stále není dostačujúca. Asi som, neviem, egomaniak, ale proste ide o to, že keď som pozeral Mad Max 4, a išiel, že idem na 3D, tak normálne som šiel o pár dní znova do kina na 2D, aby som z toho filmu čosi videl, pretože pohyby v 3D mi prídu strašne rozmazané. Strašne ako keby vidím... Hlavne Mad Max není vôbec film na 3D, pretože je rýchlo strihaný, veľa sa tam deje v záberoch a nemá tu... Není tak komponované tie zábery ani tak strihané, no. Stále platí to, že keď chceš robiť 3D, tak musíš tomu prispôsobiť veci. A to je proste, to je stále tá vec, že ja by som chcel veľa filmov vidieť v 3D, ale proste keď mi tam proste musí byť pomalý záber na Barbara Conana, ako tam ukazuje meč, tak proste ja viem, že tento záber je tam len kvôli tomu 3D a ja už som taký, že ach, bože. Poďme na scénku ďalej, prosím vás. To už je teraz OK, ale ja, keď pozeráte tie 3Dčka, no tie filmy v 2Dčku, čo boli 3Dčkové z tých 80-tych rokov, to sú šialené veci. Napríklad tretie čeluste, tam každý tretí záber, čo je, to vidí, že tam kvôli tomu efektu a ten film je, verím, že ten film... Ja som ho v 3D nevidel a verím, že to je sa nedá pozrieť v tom 3Dčku. Alebo piatok 13. a tretí a ešte niečo tam bolo, som House of Box, ale nie to z 50. roky, ale to sú presne tie veci, že tam sa na to tlačilo, že aha, ide nám niečo do ksichtu, hej. To isté aj v tých nových 3Dčkách je veľa vecí takých, že aha, ide nám niečo do ksichtu. A Cameron robil čo? Cameron sa na to vykašlal. On ti proste robil hudbu. Toto áno, toto je pravda. On ti robil hudbu toho obrazu. Okrem jedného, dvoch záberov, v jednotke na začiatku, ale v jednotke, presne tam vidno, jednotke. Že v jednotke je tam tá... Ne, dve scény. Ako beží cez pole. Nie. V jednotke je tá scéna hneď na začiatku, ako on sa... Druhý záber filmu, ako sa preberá a tam je tá kvapka. Mm-hmm. A to je také, že sedíš to v kine, akože wow, že ak chceš to chytiť, alebo si nič také nevidel a je to cool. Ale on proste nejde dopredu, ale on ide dozadu. On buduje tú perspektívu. A to je, preto ty máš pocit, že nepozeráš, nejdeš do kina na Avatara, ale ideš na tú Pandoru proste, že viete tam vtiahnuť a v tom je tá pridaná sila 3D, čo má veľmi málo filmov, hej. Gravitácia taká bola napríklad tiež, že tam si bol v tom vesmíre, hej. Áno. V dvojke sa k tomu chcem strašne vyjadriť z tomu, čo si hovoril tu nejak, ale v jednotke tam je záber, ako beží vlastne cez také, ešte na začiatku, ako sú v tej takej základni a beží cez pole a vyletuje vlastne hlina do kamery. A to je v podstate jediný záber, akože možno aj táto kvapka tam je, ale to je jediný záber, ktorý keď som to potom, teraz som si to nedávno rivačoval v 2D, tak mne bol taký, že jasné, to sa vtedy tak robilo. Čo som veľmi rád, v dvojke to není. Akože v dvojke to není reálne a neviem o tom, že asi, by tam... Minimálne ma to nevyrušovalo, že by som si taký záber všimol. Keď budeme pokračovať, ja sa priznám, ja som videl iba 2Dčkovú verziu, hej? Takže dvojky.
No, ja mám s týmto preto takú halus, že ja mám pocit, že každý videl trochu iný film, lebo ja som videl dvojku v IMAXe. A ako Tuňak hovorí, že v tom 3D je ti to rozmazané a neviem čo. Cameron urobil jednu vec, že ťa počúval. No, takto, sorry, tento Avatar to rozmazané až tak nebolo, boli tam tie rýchle zábery. Ja skôr tie iné filmy som riešil. Ale to som Cameron urobil jednu vec, že ťa proste počúval. A urobil podľa mňa najväčší fatal error, ktorý som ja pri tom filme cítil a celý film, a takisto som sa pýtal Danky a hovorila mi, že je to... Počkej, jednotku či dvojku teraz hovoríš? Dvojku a vizuálny, že čo mi príde šialené, že pri takom budžete proste nepredstaviteľnom sa fakt udialo, ale proste je to tak. Tak tá IMAXová verzia má vlastne rôznu, má vlastne vysokofrekvenčné snímkovanie, to znamená, že ona niekedy ide 24 snímkach za sekundu a niekedy v 48. Áno. Plus... Niekedy sa to stane v rámci jednej scény a je to podľa mňa úplne evidentná chyba, lebo všetci sme si to všimli, strašne veľa ľudí, keď som potom čítal, ráne to kritizovalo, lebo áno, tie akčné scény vyzerajú ako niečo, čo si nikdy v živote nevidel, lenže je to, lebo je neuveriteľné vidieť v tej vysokofrekvenčnej v tom obraze. Počkaj, ja to ešte vysvetlím divákom, či poslucháčom, že to 48 HFR, to je ten tzv. Telenovelový efekt. Áno. Čo máte na televízore, keď si ho zle nastavíte. Takže to vyzerá všetko ako telenovela. Môžeš pokračovať. Alebo ako divadiel, ako z divadla, on je záber, presne. Maťko to má a ja mu furt hovorím, že nech si to vypne. Áno. A že nie, však to ja som si na to zvykol, že to je strašné. To je to strašné. Každý akčný film vyzerá jak proste slovenský. Áno, toto som chcel vysvetliť, môžeš pokračovať. Toto ináč veľmi som rád, že si spomenul, lebo Kamil od nás výšky mal raz status na Facebooku, že kúpil som si nový televízor a bol som ho vrátiť, lebo vyzeralo všetko, že pozeral som film s Willom Smithom a vyzeral jak telenovela, tak som vrátil televízor. A ja som myslel, že mňa jebne, vieš, že proste reálne si tam nevypneš to motion plus neviem čo, proste nejakú hlavahovadinu, ale asi to není taký zlý televízor, ako vieš, stará Orava, no, čo sme mali. Ale tak... No, ale presne akože toto sa stalo v tom filme a ja som mal pocit, že áno, vedel by som si to predstaviť pri nejakých scénách, keby sa to vyslovene, že preplo a teraz je to v tých vysokých snímkach a treba tie akčné scény vyzerajú akože vyzerá to tak ako nič iné v tom 3D a v tej vysokej snímkovej frekvencii. Problém je, že pôsobí to trochu ako počítačová hra alebo telenovela. Proste je to veľmi do očí bijúce. A neviem, či to je tým, či sme si na to nezvykli, alebo to proste nefunguje tak, ako by to malo. A hlavne sú to problémy, keď je to v akejkoľvek scéne, kde sa treba rozpráva a on fakt niekedy proste to prepne v polke scény a druhý záber je tak a tak ďalej. Tam mi to vyslovene proste bolo také, že toto je proste chyba. Že dúfam, že to tak v trojke nerobí, ale mám pocit, že keďže ich točí naraz, tak kdož vie. No, trojka bude podľa mňa celá taká, lebo ono strašne to miluje, to 48 FR. On to aj pod vodou to teraz vlastne točil a preto to vlastne prelomové bolo v tej vode, však k tomu sa dostaneme. Hej, ale hovorím, nevidel som to v tomto formáte, ale chcem si, ja kvôli tomu pôjde na to do IMAXu, lebo chcem to vidieť aj v tomto. Ale viem, že mi to bude vadiť, ale problém je v tom, že to ľudské oko vníma ten film nejako a sme na to zvyknutí. Podobné problémy boli, keď sa prechádzalo na zvuk, sa robil zo 16 frameov na 24, keď sa okienkovalo. Presne tam to bol problém, že príliš plynulé, ľudia to trvalo, kým sa to prijalo. Hej. Ale zase na druhej strane tu je ten problém, že celá tá ostrosť vyzerá... Nie, že nefilmovo, vyzerá to proste odpudivo vizuálne. Ako, spomeňte si na Gemini Mana s Willom Smithom, ktorý tento film bol takto robený a toho to zabilo. To som nevidel inak. Inak je to ako fajn, keby tam nebola táto debilná technológia, tak ten film je akože naozaj fajn. No, a je fajn, hej. Je to angry, len... Je to zaujímavé. Ale je to zaujímavé ako dvojhlavé tela, hej. Hej, hej. Takže nechceš na to pozerať.
Dobrá, no, dobrá analogia, áno. Môžeme teda prejsť k tej dvojke, lebo to je teda aktuálny film, upozorňujeme ešte raz poslucháčov. Budeme to spoilerovať, pretože predpokladáme, jak nie, zastavte si to, choďte do kina, pozrite si dvojku a potom sa vráťte späť. No ale môžete si ešte po ceste z kina mať pustené. Jo, áno, áno. No, a ja by som sa rád teda dostal tej dvojke. Ja, podľa tohto, čo vy hovoríte, ja možno budem sa venovať menej tej technickej stránke, lebo to je možno teraz to, čo si ja všímam, najmä ten príbeh, stavu príbehu, scenár, proste Deus Ex Machiny a Čechové zbrania a tieto veci. A ja sa musím priznať, že po tomto zážitku v kine sme sa zrovna dohodli, že už nepôjdeme na ďalšiu Avatara, proste James Cameron u mňa stratil príbehovo dôveru a ja si toho Avatara pozrel len preto, lebo je to Avatar a aby som prípadne vedel do nejakého podcastu v budúcnosti, že o čom sa bavíme, ale takže môžeme prejsť tej dvojke a povedať, že čo sa vám tam páčilo, či to fungovalo, porovnať to s jednotkou. Áno, ja som v šoku teraz. Ja by som tiež bol teraz za to túňak, že keby si ti povedal, že vlastne, vieš, lebo však k tomuto záveru... Máš hodinu? No máme však nejaký čas, ale tak dokážeš to dať do 15 minút, že čo sa ti dejí vlastne nepáčilo. Alebo tak. Ja som nad tým začal tak rozmýšľať, ja som si normálne spravil akože Google poznámky proste v mobile, lebo... Kto ste to nevideli, vy ste to nevideli, poslucháči, je to dlhý zoznam. Áno, ale ide o to, že zase som išiel, musím povedať, že išiel som s očakávaním tým, že Cameron zase povedal, že toto bude niekam inám posunuté. A bolo to posunuté teda to vodou, pretože o tom, že mal 90-tisícovú galónovú onu na nádrž, kde to natáčal, mal tam všelijaké tie také drobné guličky na tých vlnách, aby on mohol pracovať, ten motion capture, musel tí vole naučiť hercov dýchať pod vodou, aby nevychádzali z nich bublinky, lebo nemohli používať tie masky, lebo to proste vadilo pri natáčaní. Tak Kate Winslet drží rekord, že 7 minút 15 sekúnd vydržala pod vodou, čo je že brutál. Ale toto sú tie technické veci. A ja som sa proste zameral na to, že či ma to baví po tej príbehovej stránke. A hneď prvá vec, čo som si teda po dokončení toho filmu povedal, alebo už v polke som si hovoril, že nebuď úplne kopia jednotky, je to úplná kopia jednotky scenaristicky. A to je, mne to príde ako strašné podvádzanie a ešte aj lenivosť Camerona. No. Keď si to zoberiem s tým, že Cameron, on vlastne zahodil nejaký scenár ešte vtedy, že mal niečo napísané a povedal, že mám tu málo ako keby Pandory, že vlastne chýba mi tam Pandora a mám pocit, že on proste ako keby sa zlakol alebo možno ani nevedel, že točí to isté, čo natočil pri jednotke. Tam sú úplne tie základné premisy, úplne tie základné motivácie tých postáv, tam je proste, ja to potom sa k tomu možno dostanem, len vrajím, nechcem hovoriť 30 minút teraz v kuse, ale proste tam sú jednak jednej proste príbehové dejové prvky. Ja si to potom vysvetlím. Takže toľko na začiatok, jak k tomu. No a ja k tomu to poviem to, že ono, ten druhý Avatar je klasické Cameronovské pokračovanie a ja som v tom, že ty si taký, ako veľa ľudí našej generácie, čo videla veľa filmov, sme rozmaznali. Zober si to tak, že podobne fungovalo Voli Votrelci, podobne fungoval Terminator 2. A ten príbeh, to, ako je postavená tá dvojka, je ten istý princíp, je to klasické Cameronovské pokračovanie, že je to isté, iba trošku inak poskladané s rovnakými scénami, s rovnakými hláškami. Toto boli Votrelci, toto isté bol Terminátor, je to klasické 90-kové pokračovanie. Je to isté. Ja to strašne nesúhlasím. Áno, je to isté, akurát pozri sa. Zober si storyline Votrelca jednotky a Votrelca dvojky. Je to úplne de facto to isté, akurát Cameron to troška občas posúval to troška inými cestičkami, ale tá storyline je rovnaká. To isté Terminator 1 a Terminator 2 je de facto remake, plus akurát, že vo dvojke máš tú nadstavbu o tom, že ako oni idú zachrániť ten svet. A o tom, že Terminator... Ten Cyberdyne. A tie myšlienkové veci, ale to máš aj v Avatarovi. De facto tá story áno je rovnaká, teraz je ten Fish Out Water, ten Quaritch, ten Steven Lang, ten záporák, ale plus tá pridaná hodnota, čo je v Terminátorovi tá myšlienka a tá cesta za záchranu budúcnosti, máš tu ten príbeh tej veľryby, ktorý je tam kľúčový a podľa mňa je úžasný.
A to isté, čo máš vo Votrelcovi, hej, že tam ti to nahradzuje presne ten psychologický pochod Ripleyovej a to, že rovnaký príbeh z jednotky nie je natočený ako horor, ale je natočený ako akčný, hardcore military akčný film. No, to je, a, no, a preto chcem povedať, že to nie je isté, pretože pri príbehovej stránke sú tam proste podobné veci, scenaristické, ale proste dvojka Votrelca je, prizná sa, dvojka Votrelcu, musel by som si pozrieť, aby som ti vedel túto niečo možno povedať, ale Terminátora si pamätám a pri Terminátorovi máš iné motivácie, iné správanie postav, iné prístupy. Proste to, že si prejde Sarah Connorová brutálnou zmenou a úplne inak pristupuje k tomu, to sú proste zásadné dejové zvraty. Akože jasné, že tam máš ten Ale tam ju suplujú ten John. On je tiež akože vyhúkaný a ty už teda sa nedozvedáš nové veci ako John, lebo on je nejaký skúsenejší, lenže je to stále, že on je v tej dvojke, je presne za tú Sáru, že proste ten bezbraný. Ale pozor, to je iné, pretože že John, zrazu tam máš úplne proste iné tie prístupy, máš tam zrazu stroj proti stroju, už to není proste človek proti stroju, akože máš tam strašne veľa vecí, ktoré to niekam inám posúva, práve pri Terminátorovi. Preto ja považujem Terminátora 2 za jeden z najlepších posunov dvojok a zároveň považujem Avatara 2 za jeden z, nie z najhorších, nie, ale proste je to proste to isté, čo pre mňa tá jednotka. A to teraz nehovoríme len o tom, že Palpatine somehow return, hej, že proste okopirovali sme proste postavu, lebo nevieme vytvoriť novú, alebo ja neviem čo. Ale a ešte ju nastavili úplne, že idiotsky, pretože teoreticky, pokiaľ by ona zomrela, tak môžu vytvoriť ďalšieho a ďalšieho. Áno, však. Malo by nám byť jedno, či umre, ale on to, ten Cameron, takto ti tam nenastavil. Cameron ti nastavil, že máš mať obavu o to, či zomre, alebo nezomre. A všetci ostatní tak k tomu pristupujú. Ale proste tam máš základné tie veci, že máš tam, že niekto dojde do cudzieho prostredia. Hej? Jack dojde do cudzieho prostredia, akorát tu má rodinu. Je tu pridaná tá hodnota. Hej? Dojde do cudzieho prostredia, to cudzie prostredie ho aj chce, aj nechce. Tak, ako bolo v jednotke. Hej? Musia tu spoznávať tie zvieratá. To, že tie zvieratá sú tie isté ako vtáci, to znamená, máš tam bojové plemeno, nebojové plemeno. To je zase, že to je jeho svet. Hej? To ako keby akceptujem. Potom máš ten základný plot twist, že ako dostať, aby ten kmeň bojoval, pretože kmeň nechce bojovať. Máš ten vodný, ktorý nechce bojovať a máš tých lesných, ktorí nechceli v jednotke bojovať. Zničíme strom, tuto zničíme verliby. Tá verliba len nahrádzuje ten strom. Ale áno, ale že takto rovnako funguje aj Votrelci a Terminátor. Čím pre Boha nemyslíte, že mám niečo proti druhému Terminátoru a Votrelcov, no. Tie filmy sú dokonalé, hej? A sú lepšie ako Avatar. Aj ako Avatar 2. Ale je, tam, keď si tie filmy akože pustíš pod sebou, hej, tak pochopíš to. Len tu, napríklad vo dvojke je tá pridaná hodnota o tom, napríklad, že čo je úplne úžasná vec, ten film ako je štruktúrovaný, jak preskakuje medzi tými postavami, nemáš tam tú definovanú hlavnú postavu, ktorý preskakuje medzi tými deťmi. Mm-hmm. Potom tam máš proste ten stred, ktorý pomaly od Terensa Malika, proste prírodopisný film, je to veľrybou. Áno, to je najdražší dokument, aký bol. Ale je to úžasné, to je podľa mňa ako najlepšia pasáž toho filmu. To, k tomuto sa potom dostanem, že toto je najzbytočnejšia pasáž pre dievo v tom filmu. No ale nie, ale to je presne to, o čom je ten Avatar, že spoznávaš ten nový svet, aj tam krásne intimne je akože fakt bez rády, je tam krásne intimne vystihnutý život veľryby, proste, čo je geniálne. Je to geniálne, len to absolútne, keby si ju vystrihol z toho príbehu, ale, tak ten príbeh je taký istý. Tak to máš rovnako z hociakého filmu, môžeš niečo vystrihnúť a niečo tam stane, hej? Nemáš toto isté, zase, lebo tam sa ti zmenia ako keby motivácie niektorých tých postav, ale, vieš? Strom z jednotky nemôžeš vystrihnúť. Áno, pretože, hej, dobre, povedal som bolý príklad, ale ja verím tomu, že mňa to hrozne bavilo tu. To sa mi akože, to sú pre mňa úplne ten, to je ten high level toho filmu. To, že to ľudí baví, to vôbec nerozporujem. Počkaj, áno, a teraz, bohužiaľ žijeme v dobe, že už nikto veľký film nenatočí uzavretý. A ja verím tomu, že ten Tulkán bude proste kľúčová postava v ďalších dieloch. Že ti ho proste predstavili, aby s ním ďalej mohli pracovať, ako sú ďalšie tie postavy. A lenže toto sa dá tiež niekedy lepšie a ja mám pocit, že proste Cameron tuto
On si tam dal, je tam tá ženská postava tej onej, ktorá tam ako keby zatiaľ nezahráva ďalšiu rolu a je tam len spomenutá, že teda ona asi bude veliteľka tých ozbrojených síl, ktorá proste bude anihilovať celú tú planetu. To akceptujem, to je ako keby trailer, ako keby na tú trojku. Ale tá dvojka príbehovo vlastne nás ako keby až tak nikam nezmenila. Vieš, lebo keď máš série ako Matrix alebo Pán prsteňov, kde máš premyslené tie deti, tak oni tam majú tie veci, ktoré sa nejako vyvinú. Ten film inak funguje častokrát aj uzavreto, že sa tam nejaké proste charakterové oblúky a nejaké príbehové oblúky dejú, ale ten film, že zaujíma ťa, že čo sa stane ako keby ďalej a takto. A tuto pýtam Avatarovi, ja mám pocit, že tá dvojka, že jednotku si on spravil ako pilot, v dvojke to len zopakoval, že ona nás oproti tej jednotke nikam neposunula. To si nemyslím, akože tie postavy sú úplne inde na začiatku a na konci. Prvých 10 minút stanovilo, že bude anihilovaná planéta, ale už sa to nerieši. Potom, ak odíde do vodného sveta, tak je to jednotka. A. Pretože tam sa nič nerieši. Tam sa zabudlo na to, že sa majú vykinožiť. Ale však sa tam rieši, že chceli čas dať ten kôrič. Nie, oni len chcú zabiť Jakea. No áno. No ale nechcú anihilovať tú planetu. Oni chcú len zabiť Jakea. Vieš, že proste ono sa úplne zabudlo na to prvodnú premisu. Keď začínal ten film, ja som bol, že wow, ok, tuto proste to bude nejaké zaujímavé. A jak on odletel, ja chápem. Tak jednak to, že to sú tam logické diery s tým, že prečo ten Mariňák, ten zlý, jak sa volá, Korič. Tá zlá postava? Korič. Tak on v podstate, že prečo nejde a nevyvraždí tých ľudí v tej dedine, že prečo on je tak naviazaný na toho Jakea, keď až tak nemá byť. A prečo vlastne aj tá ona, keď majú toho Spidera, tak proste nejdu vykinožiť a zamerávajú sa na toho Jakea. Že oni už zabudli na tú dedinu, alebo že čo sa deje na pozadí, vieš? Akože normálne, že scenaristicky, že to si nevšímajte, hej? To sa deje na pozadí a hádam, nejako to dajú. Lebo hej, to je chlapici. Presne to, že ten film je o tej rodine. Zober si to napríklad takto, že podobným systémom napríklad, mimochodom tak fungujú aj moje filmy. a dobre, ja poviem tú referenciu. To je Spielbergová Vojna svetov, prípadne znamenia, hej. James Cameron nás počul a tak Peťo vypojil sluchátka, takže teraz nemá tu iný hlas. ale neviem prečo tebe, keď ja sa sťažujem. Ty si tam vlastne teraz si spomínal... Vojnu svetov sme riešili. Áno, Vojnu svetov, že tá rodina na pozadí. Hej. Áno, ešte áno, len, že Dano by potreboval za 25 minút zhruba odísť, tak... Dobre, to potom zafejmujeme nejako. Dobre, v rýchlosti to iba poviem, že on to funguje presne na tom, že niečo sa deje a na pozadí nejaká katastrofa a nevenuje sa to proste tým vojakom, tí, čo majú proste riešiť tieto veci, ale ako to ovplyvňuje proste tých ľudí zo spodu. A mne to presne takto prišlo, že on sa sústredil na tú rodinu a nech sa bez ní, ty vidíš iba to, čo vidia tie hlavné postavy. Aj Potter tak funguje. Ty nevidíš, čo nerobia čo sa deje akože globálne, ty vidíš iba to, čo oni. Zober si to Pottera sedmičku, že ty keď sú tie debilné pasáže v tom lese, čo všetci nenávidia, tak je to o tom, vieš, že vonka vzúri niečo veľké, hej? Ale je to gro, je v tých postavách. Toto je vec, ktorú práve že ja milujem. Ja milujem Vojnu svetov, hentú scénu v tom lese považujem za jednu z najlepších v celej sérii Harry Potterovi. Nielen preto, že tam je Nick Cave a hudba. Ale akože mne vadí skutočne to, že dobiek, že keď si vybral že teda túto rodinu, tak jej nedal ako keby nový príbeh. Skutočne ja mám pocit, že ten scenár, že skutočne tie verieby sú len nahradený tým stromom a ešte teda poslednú sťažnosť, ktorú na ten film dám a to je to známe teda tieto rukojemníctvo, ktoré není tam jedno rukojemníctvo. Nie sú tam dve rukojemníctva, ale dávame vám 4 rukojemníctva za film. Ale dobre, tam si aj na to robí akože srandu. Ale keď už teda to ide točiť o tej rodine a on tam zakomponuje tú veľrybu, ktorá má byť tým stromom v tej jednotke, čiže tým plot twistom, tým zvratom, kedy sa celá tá dedina zapojí a ide bojovať za tú rodinu, tak kde je na konci filmu tá dedina? Kde je počas tej rukojemníckej drámy? No veď to je práve to, že oni sa tam riešia, že je to iba presne ten, on to rieši ako ten intimný príbeh. Kde je tá dedina, ktorá sa vydá bojovať kvôli tej veľrybe? Lebo tá veľryba je tam kvôli tomu, aby dostala do toho finálneho boja,
A no. Tak ako v jednotke do finálneho boja dostala celú dedinu a celú Eivu, celú planetu, tak aj túto. Kiri tiež vlastne dostane tú Eivu a tú planetu a celá tá dedina vlastne kvôli tomu plot twistu, kvôli tej smrti veľryby ide bojovať a ide Jakeovi pomôcť. No, a ona sa v jednom momente vytratí a tam není. Lebo a sú celo... tam len hlavní protagonisti. No veď si ale je tam akčná veľryba. Ale kde, dobre, tá akčná veľryba, ktorá tam bojuje, to je super. To je akože skvelé a síce to, že zomrie tá hlavná veľryba, ona akože nič nezmení, pretože tá dedina tam ide bojovať, ale tam zmizne. No aj scenaristicky zmizne. Lebo je celý čas na tých hlavných postavách, preboha. Ale kde, ale rozumieš, keď si napíšeš scenár, keď napíšeš do scenáru, že tuto táto veľryba má spraviť to, že ide dedina bojovať a tá dedina tam zrazu zmizne, ona tam nie, lebo ona tam ide bojovať, ona tam príde na tých veľrybách, fyzicky tam tá dedina, tí dedinčania, tá tehotná Kate Winslet tam príde. A oni tam chvíľku bojujú a potom je rukovinická Diamond a potom pracujú sa lodi a my sme sa s Romanom na seda pozerali, kde sú ostatní bojovníci z tej dediny. Však vonku, to je to, čo som ti povedal. Ale kde? Vysakoval. Však tam sa to všetko deje, proste oni tam nebojujú, oni tam nemajú s nikým bojovať, všetko zničila veľryba. To je normálne, že ja som to dal do Google, na Reddite máš vlákna, kde sa pýtajú, kde sú tí bojovníci. A všetci píšu, nebol priestor, scenáristi proste sa na to vysrali, vieš, a preto, keď sa on už zameral na tú rodinu, tak dobre, ale nech napíše scenár, ktorý sa na tú rodinu zameriava a potom tú veľrybu, ktorú tam dal a ktorú tam chcel dať ako zvrat, to, že ju zabijú, to, že sú prepojení, tak to mal byť ten zvrat presne ako v tej netke ten strom. Ale on je preto zbytočný, pretože tá dedina, tí dedinčania na konci toho príbehu vlastne zohrávajú žiadnu rolu, pretože to je o tej rodine a tým pádom sú tam celí zbytoční a sú tam len preto, aby Cameron mohol predstaviť vodný svet. Nie ten film. Tak som to nevnímal, ale akože dobrý postreh. Lebo toto je to, že ja keď sa začnem nad tým zamýšľať, nad tým filmom, tak sú tam takéto strašné, je tam ten Spider, ktorý úplne, že to je Deus Ex Machina, ktorý tam je pridaný len preto, aby ten ten hlavný zloň, ako keby mal motiváciu ísť proti Jakeovi. Pretože inak on by nemal, pretože on vlastne, on akože ok, nejaký Jake ho zabil, ale akože jeho vedomie si nepamätá svoju vlastnú smrť. Vieš, že proste a to, že tam proste nejak ten Spider, to, že ten ten villain mal proste syna, mi tam akože vôbec scenaristicky nepasovalo a prišlo mi to také akože presne, že Palpatine somehow return a tu ti dávam ešte postavu, decko, ktoré, že s kým by to on mal, veď to bol Mariňák, to bol proste srdcov vojak. A čo tam bola tá jeho matka, tam to riešili, to bola nejaká tá, čo tam bola na tej základni, tak akože šukať musel chudák. No oni to tam akože dali, ale ono to dokonca som čítal, že aj v komiksoch to je vysvetlené, ale proste prišlo mi to ako taká Deus Ex Machina, ktorá proste mne nefungovala. A tie čikové zbranie, ktoré si tam on... Celku páčila. Čože? Lebo tým, že bol človek, ale mal vlastne ten tréning akože tých Navi, tak... Áno, to je super, ale mne vadil, že prečo tam tá postava bola. To, že ako fungoval, aký bol charakter tej postavy, to je skvelé. Ten Tarzan mi tam akože sa páči. ale to, že on posúval príbeh toho Vilena a to, že na konci on vlastne mal niečo riešiť, tak to bolo také, že potrebujeme to tam nejako dať, pretože potrebujeme tam toho Vilena zopakovať. Ale musíme mu dať motiváciu. Vieš, proste tieto veci, keď sa mne vadí na filme, že keď sa na ním začnem zamýšľať z týchto vecí, a to sú veci, ktoré keďže píšem teraz, tak sa snažím na to zamerať. A toto boli vyslovene logické faily a príbehové faily, cez to som sa nedokázal preniesť a tam ma proste ten Cameron stratil, pretože toto mi prišlo horšie oproti jednotke, pretože jednotka, ten strom fungoval, mal tam svoje miesto, mal odôvodnenie, vieš, veľa tých vecí malo svoje odôvodnenie. V dvojke buď boli dané na silu, alebo ako veľryba, nemali svoje odôvodnenie a boli tam len preto, lebo Cameron sa zaujíma o more a chcel nám ukázať, aké to je kruté. A ono to funguje ako samotná poviedka. Ale preto ja hovorím, že keby si ju vystrihol, tak ten film sa nezmení a vedel by si to napísať inak a mal by si dvojhodinový film. A pri jednotke strom nemôžeš vyhodiť. Musel by si ho nahradiť niečím iným. Ten strom by si vyslovene musel by si dať dôvod tým dedinčanom, prečo bojovať. Ten strom tam bol akože extrémne dôležitý. Ale práve tá veľryba práve toto, že tam je tá pridaná hodnota v tom filme, že
Len je od veci. Len je to prechádzky s dinosaurami. Vieš, je to proste dokumentálna vložka. No, proste, vieš, ako pán Prsteňov dokázal zakomponovať strašne veľa vecí. Do tej trilógie. Hovoril, že to není ten film, že ten Avatar není, že Avatar, si na Pandore. Vieš, tam, on presne ako áno, robí to takto. Tebe nevyhovuje tá štruktúra toho, že viac sa sústredí na tú planetu ako na ten príbeh. Áno, presne to som povedal, že preto ja som nasratý a preto ja vlastne nechcem ísť na ďalšie avatára, lebo mňa už nebaví pozerať dokumentárne filmy o ohňových potom avatároch a zemových a neviem aké elementy, pretože je to síce pekné, ale proste ja stále sa, alebo dobre, to je možno teraz tá moja blbosť, že sa zamerávam na tieto príbehové štruktúry, ale proste ja som toto vnímal a mne to proste strašne mi to vadilo. Napríklad Romana, ona hovorila, že tá verliba sa jej páčila. Proste to, že to, jak boli na tom mori, to sa jej páčilo, pretože presne objavovala a ona si o jednotku až tak nepamätala, tak pre mňa to bolo nové. ale proste ja som povedal, že toto nech je čeková zbraň a nech Krista vystrelí, alebo keď nevystrelí, tak nech je dôvod, prečo nevystrelí. Napríklad Kirimi bola super postava pre mňa a to, že ona na konci až tak nezohrala dôležitú úlohu, bolo skvelé. To sa mi páčilo, ale to u mňa asi tak končí z tých vecí príbehových. Potrebujem 5 minút vo svojom podcaste sa viedieť. Poď, ja som skončil a môžeš ísť. Potrebujem, ale. No, to, čo ty hovoríš aj z tých akože scenaristického hľadiska a tak, aj z toho, jak píšeš alebo tak, tak mne to, v podstate tie tvoje pointy mi prídu celku validné, len napríklad uznávať, že Star Wars 1, tie prvé 3, hej, 4, 5, 6, že sú veľmi veľké filmy, ktoré obrovským spôsobom ovplyvnili našu kultúru, ale proste, že keby si tam takto hľadal scenaristické kiksy, tak je tam akože jeden za druhým, že tam... Tam vyslovene akože... Keď ideš po tom scenári, že čo sa tam deje, kto má akú motiváciu, prečo sa niektoré veci proste nestanú, tak to už vôbec nehovorím o nových. Hej? Akože nové sú už také, že to sa vyslovene nedá pozerať, lebo tam urobili ten problém, že medzi novými a starými, v starých to fungovalo ako dramatický dej, že si niečo sledoval a vedel si, čo sleduješ a chcel si vedieť, jak to dopadne. Tieto nové si nevedel, čo vlastne sleduješ, komu máš držať palce a prečo, keď vlastne proste tam bol akože ten problém. No ale proste to chcem asi povedať, že áno, podľa mňa máš pravdu tu nejak, len podľa mňa v tomto type veľkých filmov je to super bonus, keď fungujú nejako interne, je to veľmi náročné a málo kedy to ide. Napríklad ináč Marvelovky... To chcem presne povedať, že ja som možno tie moje očakávania boli nastavené asi príliš vysoko. Ale vieš, mi to občas teraz prichádza, že to, či je jak z tých chalení z Always Trailers proste, že vypichuješ tam veci, ale možno to tým, že presne nepáčilo sa ti to... vrtal si sa v tom, čom si sa nemal, lebo ťa to nebavilo. Čo je ako legitímne, hej? Ale to je, mne to presne, občas tie veci prídu ako v Pánovi prsteňoch, že prečo tam neodleteli na orloch, vieš to, lebo by nebol príbeh. No. Lebo tam museli ísť tajne. Keby došli s orlami, tak ich uvidí oko a zostreli aj koniec. Orly sú v knihe vysvetlené, ale presne aj to, čo povedal Dano, akože ono to dokonca bolo troška ošetrené, ale pán presne akože tiež má svoje chyby, ale proste napríklad Star Wars pre mňa v tomto tiež pokulháva. No ale 4, 5, 6, vieš, aj tie úplné klasiky, tam sú akože hrozné veľké bolosti. Vieš, 6, tam je reálne... šelený film napríklad. No áno, napríklad trojka je kopiou jednotky, respektíve, aby som bol... Sedmička je... Veškaj, ale ja teraz hovorím o 6. 4, 5... Nie, 4, 5, 6. No. Šestka je kopia štvorky. No. Star Wars je scéna. Len vo väčšom. Zober si napríklad Star Wars, epizódu 6. Úvod u toho Jabu, tých šialených 40 minút na tom Tatooine, čo ja fakt som pri tom zomieral, že ako decko, to sa proste nedá. Ale to je presne to, že zvykneš si na to a je to super. Tu by veľa ľudí tiež vieš milovať proste, keď to vidíš 10-krát. Toto asi máte pravdu a predsa len vieš, my sme s Romanou teraz nedávno pozerali Bielu stuhu. Peťo, ty vieš. Ja nemecký film Biela stuha, vieš? A teraz ideš na Avatara a si nejako nastavený. Áno, je možno chyba vo mne v tom, že som mal očakávania filmy ako Villeneuve'ovej Duny alebo Blade Runnera, kde máš proste tú komplexnosť toho príbehu a týchto vecí proste dotiahnutú do, nie dokonalosti, ale proste na vysokú úroveň. A pri Avatarovi je to proste len príjemné. Ja ti teraz niečo poviem, že Blade Runner, Biela stuha a Duna sú filmy pre odlišného diváka ako Avatar. Hej, možno to je aj ten
problém. To je presne to, že tam je iná cieľovka. Proste ty, tebe to vlastne chýlo do cieľovky, lebo Avatar je film pre celú rodinu, proste pre 10-ročné decko a pre babku. A tam nikdy nevieš... Predstav si, že by Avatara si pozeral s 10-ročným deckom, či Avatara, Blade Runner. Ja si to neviem predstaviť, ja som to videl naživo, 7-ročné decka. Alebo do Starkov, vieš. Aha. Áno, toto beriem, toto je pravda, že... Tam sa bavíme, že v tom je Avatar geniálny, ako je úžasne univerzálny. Čo takýto film nie je ani Star Wars, ako čo máš takto univerzálne? Marvelovky. Áno, ale tam vlastne tiež na Marvelky tiež brblmeme mami, čo sme videli filmy nejaké, lebo akože v rámci toho je to super, hej, čo to chce byť. Lenže, no, ako, to je, Marvelovka má troška uši ten oný, akože priznám sa, že v tomto... Nemá, Marvelovka je pre celú rodinu. Nemá. Marvelovka má cieľovku, však preto majú také predaje, preto boli tie Avengers, ja neviem čo, tak obrovské, pretože presne majú tak širokú cieľovku. Ale je to o tom, že napríklad moja mamina si proste neužije tú Marvelovku, ale užije si ten Avatar. Mm-hmm. Okay. Vieš, že v Avatarovi sa riešia veci, ktoré sú proste blízke každému. Vieš, Marvelovky sú stále ten Geekfest, ktorý rozšíril vlastne tú svoju cieľovku. Áno, je to univerzálne, ale je to stále film pre 13-ročné decka a 40-ročných geekov. Mm-hmm. Vieš, ktorých je veľa. Hej? Uh-huh. Ktorý na to dostanú priateľky, tej sa páči, lebo je tam Hemsworth do pol pása obnažený, takže ideme na to pozerať. Vieš? A Downey je cool, sexy chlap. Vieš? Čo v Avatarovi síce není, ale tam máš tie univerzálne príbehy, ktoré super fungujú. Toto bol tam máš pre chlapov tie one, čo im zakývajú tie prsia. Hey. Ani za Boha sa nikdy, aspoň centimetr kúsok bradavky, nie proste vôbec. to je jak malba v tej Sixtinskej kaplnke, vieš, že proste vždycky to je len tak zakrytým tým oným, tým plátnom. No ale toto bol strašne sa mi páčilo, že prečo vidíš, ale to je presne to, že je tá nejtri sexy, hej, v tom Avatarovi. A tam presne sa Cameron riešil, že oni nie sú cicavce, tí navíľovia, ale proste ona má kozy, nech je sexy. Bola na pôvodných dizajnoch, ona bola bez prs. No, teraz by som chcel pokračovať vo svojich 5 minútach, ktorú si mi, neviem, proste som nestihol. Ale, no, že vlastne mne na tom filme prišlo to, že teda dobre, že berem to tak, že okej, že tu nejak ty tam vidíš tieto chyby z toho scenaristického hľadiska, alebo nejaké také akože logické, kde... Ja napríklad veľa Marveloviek nemám rád, nejaké mám rád, nejaké nemám rád, ale tie, čo nemám rád, mám nerád kvôli tomu, že by mali zlý scenár. Oni majú spád, majú úplne štandardnú šablónu, ktorú presne viem, ako dopadne, lebo proste tá funguje a to je všetko vlastne, čo potrebujú dokázať a ukázať proste tie postavy. V niektorých, hej, sú podľa mňa aj tu dobré filmy a tak ďalej, ale... Som na tom tak, že keď idem na film, na väčšinu filmov si, na veľa filmov si vyberem neísť, pretože ma to proste nezaujíma, ale keď idem na nejaký film, povedzme superhrdinu, ktorý je pre mňa zaujímavý, ako napríklad, ja neviem, Doctor Strange, alebo Spider-Man, alebo ja som mal rád aj toho druhého Thora, do tretieho som ešte nevidel, lebo asi sa nechcem tak trápiť. Je lepší ako druhý. Fakt. No, ale pokračuj. OK, no, čak môžem tomu dať šancu. No a proste mám ten pocit, že akože tá šablóna funguje odjak živa. Ona proste je v Hollywoode stále a vždy bude, lebo tá funguje. A pre mňa je trochu proste problém v tomto Avatarovi práve s tým, že ja som tam prišiel, akceptoval som to, že idem pozerať proste film o kde sú mimozemšťania, kde sa dejú neuveriteľné veci, kde vo vzduchu plávajú hory a kde proste môžem akože veľmi pustiť svoju fantáziu a nemusím úplne ma trápiť každá vec, že ako to funguje, ale chcem sa baviť. A akože úplne chápem, keď Pečo, ty hovoríš, že si sa bavil treba pri tých dokumentárnych častiach, ja som mal ten problém, že hovorím, ja som videl tú jednotku pomerne akože recently a potom som išiel na dvojku a ja som sa v tej časti dokumentárnej to, ja nepamätám si, kedy som sa tak nudil v kine, že ja som bol vyslovene, že pane Bože, kedy už toto prejde, že ja už proste nevládzem pozerať na ďalšie zábery dokumentu. A to je reálne proste len moja proste emócia, ktorá v tú chvíľu bola. A veľmi dlhú časť z trojhodinového filmu som mal pocit proste, že núdy. A tomu filmu vyčítam, lebo
proste... To som mal aj, aj Romana a mám pocit, že aj niektorí ľudia v kine, akože no. No a mám vlastne to, že ja viem, že keď idem, ja neviem, na nejaký artový film alebo neviem čo, tak bude to možno o tom, že budem rozmýšľať nad tým a treba sledovať nejaké herectvo, nejakú zmenu postavy a to ma bude baviť, ale akože nebude tam nič vybuchovať a bojovať veľryba proti lodi alebo neviem čo, ale s tým som OK. Ale tu som vyslovene išiel na film, kde som sa tešil. Ja som tých posledná časť toho filmu, toho Avatara 2 pre mňa bola, že to je paráda, to je presne to, čo som chcel vidieť. A teraz sa tam bojú. A tie scény, ja milujem na Cameronovi to, že mne to pripomínalo vlastne aj ten Titanic v určitom momente, pretože keď tam boli pod vodou v tej lodi, v tých takých klaustrofobických uzavretých priestoroch. Priepas, tam bolo z toho veľa z toho filmu. To je niečo aj úplne... Abyss, priepas, presne. Áno, aj priepas, že to je niečo, čo on dokáže urobiť takú atmosféru, že jak tam sú vlastne, jak tá voda sa dvíha, neviem čo. Akože, jasné, bolo to miliónkrát a neviem čo, ale plus tu má tú technológiu a tak. A mňa to v tom momente veľmi bavilo, že vlastne aj proste jasné, furt sa to tam menilo, jedni boli zajatí, neviem čo, OK, ale akože v tých posledných, ja neviem, 30 minút, alebo koľko ten film má, som bol taký, že pre mňa to akože zachránilo to, že keby to ten film skončil v tom momente akože pred tým bojom, alebo pred tým, jak to vyvrcholí, tak budem proste nasvetý a poviem, že toto je najhorší film ever, čo som videl ako blockbuster, ale pri tých posledných 30 minút bolo pre mňa taký, že Pane Bože, prosím ťa Cameron, uvedom si v tej trojke, že my už proste fakt nepotrebujeme ďalšiu expozíciu. Akože mne sa páči, že ťa to baví, daj to tam 10-15 minút a začiatok. Vieš čo, keby dal inú. Mňa troška tuto nasialo to, že tie vodné príšery boli tie isté ako tie lietajúce. Akože štruktúru? A boli, pridaná hodnota boli veľmi. Akože mne to, neviem, či mi to nejak vadilo. Akože chápem, že oni sa tam nejak pripájajú na ne a tak ďalej. Akože OK, ale mne to vyslovene vadilo tým spôsobom, ako to bolo natočené. Že tie samotné príšery zase, neviem, neprídu mi tie dizajny ikonické, prídu mi také, že áno, takto by mohla vyzerať nejaká alternatívna príšera takým, čo vieme o že prišlo mi to realistické. Vieš, ne, tak ako ty navíš. Napríklad, to je inak sranda, lebo toto sa mne zase páči. Hej, ale pre mňa je to také, že nehovorím, že sa mi to nepáči, ale proste není to také, že proste, čo točím, vieš, že je to sci-fi, ktoré akože bude také, že toto áno aj, ale je to vlastne akože viac mi sedí niečo veľmi fantastické, keď idem na takýto blockbuster. Ale nevadí, lebo však v Star Wars nikde není záber, že by sa zameriavali, že pozrite, tu na ide táto príroda a je tu takýto ekosystém, vieš. Kde, to by mohlo akože, byť zaujímavé. A v tom je napríklad zase v tom Avatarovi pre mňa tá pridaná hodnota. Hej. No ale zase takto, aby, že nie, že tú dvojku tá iba chválim, hej, akože podľa mňa je to okrem druhej pirade najslabší Cameronov film, hej. No aký on je ako úžasný režisér. Aha, vidíš? Ale nie, ale tak ide o to, že áno, ale v tom je tá úžasnosť proste, že takto geniálna vec je ho vlastne najslabší film. Ako, vieš, že jasné, že Terminátor je True Lies, priepaste Titaniky sú úplne inde, jasné. Mm-hmm. No jasné. Ale to je presne dán zase za to, že on sa musí zavďačiť každým a tu si zaexperimentoval, že chcel si urobiť aj niečo pre seba. A ty sa nemôžeš na ňo hnievať, že dodá ti absolútne film z iného sveta, lebo žiadny film takto nevyzerá. A nebude vyzerať, kým to nebude robiť Cameron. Hej. To je proste, že všetky tie veci až na hudbu, z technického, remeselného aj toho hľadiska, to je tak úplne iná liga, ako všetko, čo sme doteraz videli a čo najbližšie do Avatara 3 uvidíme. Že to je proste neskutočné. Hej. Ja s týmto súhlasím, aj to vizuálne všetko jasné. Ja len poviem toľko, že dal nejakému scenaristovi alebo prekopal by ten scenár troška viac, tak ešte by sa zavďačilo aj mne. No, alebo teda typu ľudí ako ja. Že je tam, kde ešte akože v tých veciach sa pozrieť, pretože film, to sme sa tu veľakrát bavili, on funguje proste musí fungovať na všetkých úrovniach, alebo čím viacej úrovniach ten film funguje, tým viac proste bude úspešný a preto proste máš Gran Torino a Shawshank, ktoré proste miluje, že každý. Áno. Ale zase, možno sa ti to splní, lebo 4, 5 Avatara píšu scenaristi Votrelec vs. Predator 2. Takže... No dobre. Dano, ako? Ani to už nepísal sám. Asi, ja neviem, už sme sa tak aj dostali širšie k tomu Cameronovi, tak ja by som možno tak sa dostal tak ku koncu, že jak sme to
Jak sme hovorili o tom, že teda, dobre, je to obrovským spôsobom technologicky nejaký posun, tak ten vidím aj v tej dvojke, áno, je to fantastické. Ja mám stále ten problém, že mne to veľmi skazila tá tých 48 snímok. Ja si myslím, že to je chyba, ale áno, chápem, že keď to treba vidíš v 3D, ktoré zároveň nemá, neviem čo, tak je to, môže to byť super, len... Osobne sú filmy, vysokorozpočtové blockbustery, na ktoré sa teším viacej ako Avatar 3. Akože Avatar 3 si pôjdem určite pozrieť, lebo proste je to, napriek tomu, že to nejak to neprešlo do toho. Ale pôjde si určite pozrieť, ale vieš, že mu to nič nové neprinesie. Počkaj, skúsim, či bude pravdu. Ale ja teraz rovno poviem na to, že je to o tom, že Avatar 3, rovnako ako Avatar 2, ťa nebude mať čím prekvapiť, pretože vieš, že ten film na akom princípe bude fungovať. Mm-hmm. Že vie, že bude fasa, vie, že bude vyzerať takto, vie, že tam bude všetko proste ako dokonalý strojček, mm-hmm. ale bude ti chýbať tá pridaná hodnota, možno preto je to ako syndrom posledných Potteroviek proste, vieš, vedel si presne, ako to bude vyzerať, čo tam bude a tým pádom, že nevieš na čo sa tam máš tešiť, ale sadneš si do toho kina a mm-hmm. budeš z toho zase paf, no? mm-hmm. keď to nebude dokument o veľrybách. No ja preto som povedal, že na ďalšieho Avatara s Romanom, že nepôjdeme, akože nechceme vidieť, akože takto, ja si to skutočne pozriem, ale pozriem si to tak, ako som si pozrel teraz najnovšieho Emericha počas obedných prestávok vieš, a keď je tam nejaká scéna, ktorá ma fakt nebaví, tak si ju preskočím, takže dvojhodinový Moonfall som si pozrel za hodinu 35 minút. Moonfall je pritom stav fakt super. Akože zvukovo takto, že tie zvuky, aké tam boli a tá Steve Atmosfera bola super, ale je to proste primitívnosť, čo sa týka všetky týchto. Ja som na to napísal nejakú takú vec, že je to ako keby v Emmerich chcel keby v 50-tých rokoch robil nejaké totálne Bčko Kubrick, alebo malý, že on sa snažil urobiť akože mindfuck totálnej hovadiny, ktorá bola zastarala z 50-tých rokov. No ale tým chcem povedať to, že tak ako pri Emerichovi som proste očakával, že to je Bčko a s týmto nastavením som to pozeral, tak takto proste akurát budem pozerať Avatara. Ešte ja len tiež na záver poviem, tak ako som povedal, keď som napísal, že uf, alebo už neviem, aký koment som napísal, že videl som nového Avatara a napísala mi kamoška, že a to je dobré uf, alebo zlé uf. Že my chceme ísť na to do kina. Ja som jej proste povedal, že je to zlé uf, ale choďte na to do kina. Pretože ja mám len jeden názor. Proste ja, debil, nemusím vás proste zaujímať. Tak tuto krásne vidím, tento diel sa mi páčil v tom, myslím, diel tohto podcastu, že máme tu tri rôzne pohľady, ako sa dá na to pozerať a je sranda, že každému sa nám niečo iné nepáčilo, niečo iné páčilo. A mm-hmm. už len to je zaujímavé na tom filme, takže isto, ak tu náhodou stále ste sa dostali sem a nikto to nevidel, z nejakého dôvodu počúvate, tak na to kľudne choďte. Určite na to choďte, to nič také ste nikdy nevideli a neuvidíte do Avatara 3. Je to taká megalomania, že už samotné to by bolo zaujímavé, ale samozrejme má to veľa iných plusov, čiže proste sme zvedaví všetci, lebo sledujeme niečo obrovské, projekt, ktorý v dejinách nemá veľmi obdobu, akože tam fakt tie financie a tam posun ten technológií, neviem čo k tomu prirovnať. Je to dokonale vysústružené, proste, čo niekomu nemusí vyhovovať, pretože ak sa tam niečo... To je presne to, že za chvíľu končím, že presne potom je tam tá, že máš to dokonalé proste archetypálne urobený film a potom je tam niečo, ako tá veľryba, čo je tá pridaná hodnota a ľudí to vyhodí. Dobre, Peťo, neviem, či si počúval nejaký diel nášho podcastu, ak hej, tak isto si kusal do volantu pri všetkých tých nesprávnych informácií, ktorých sme hovorili a ty si kričal, že mi ho vedá. Ale vieš, že máme na konci vždycky odporúčanie nejakého filmu? Dobre, super, ja som ti to zabudol povedať, takže nevadí, môžeme dať nejaké odporúčanie, stačí každý po jednom filme, kniha, film, čokoľvek, nemusí súvisieť, môže súvisieť s Avatarom a tak Dano, môžeš dať ty prvé? Lebo ty sa ja začnem, lebo sa podávaš na Adamiho. Pozeral som v noci znova Hoří má panenko a myslím si, že
Pane Bože, dobrý na nebi, to jak môže niekto mať takýto scenár a takéto veci sa spojiť, aby vzniklo niečo takto krásne a naveky funkčné. Tak hoží ma panenko od Miloša Formana, prosím, ak ste nevideli, treba vidieť. Pozrite si isto a niekedy dáno spravíme ten diel o Formanovi, ak mu odporúčame. No. Peťo, ak ešte nemáš nejaký nápad, tak môžem dať ja. No daj. Ja som teraz videl vlastne Pinocchio Guillermo del Toro. Uh-huh. A okrem toho, že ma to nesmierne bavilo a presne scenaristicky priebehovo proste tie veci tuto boli pre mňa tak, že proste ma to nadchýňalo a zaujímalo, čo sa stane napriek tomu, že ten príbeh v podstate poznáme všetci. Ale chcem to spomenúť aj preto, lebo aj toto je vizuálne niekam posunuté a síce je to stop motion film, čo keď som dopozeral, tak som vlastne si musel spomenúť, že vlastne ja som dopozeral na stop motion film, lebo je tak dokonale spravený, tak dokonalý je ten vizuál, že keď neriešiš, že to je stop motion, tak proste vyzerá to pomaly ako nejaký CGI film, ale keď si uvedomíš, že to bolo robené stop motion, tak musíš padnúť na riť a proste tiež zdať mu hold Guillermovi del Torovi a celej tej jeho crew, ako to proste takto dokázali fantasticky spraviť. No a ja mňa teraz napadol jeden samozrejme pozrite si Ovcu a Vuchan. A mňa teraz napadol jeden stratený poklad z roku 88, ktorý u nás takmer nikto nepozná a volá sa to Miracle Mile. A je to film o tom, že zazvoní telefón na ulici, chlapík ho zdvihne a tam na druhom konci zavolá je nejaký technik z armády, ktorý povie, že Rusi na nás vypustili jadrové hlavice. A zloží. A celý film je v reálnom čase. S tým, že ako on pracuje s touto informáciou. Je to úplne úžasné. Je to v real time. Hrá tam Anthony Edwards. Nikto to u nás nepozná. Ale vôbec. Už sa začalo objavovať v nejakých rebríčkoch Taste of Cinema, že najväčšie zabudnuté pecky 80-tych rokov. Wow. Super, to si aj ja pozriem. Je to veľmi cool. Hudbu tam robil Tangerine Dream a je tam Anthony Edwards, čo je doktor z pohotovosti. Takže to je taký typ, že čo malo to pozná. A ešte ma napadne teraz, ešte jedno ma napadlo, These Final Hours, austrálsky film, ktorý je o tom, že svet je v prdeli, končí svet, celý je zničený okrem Austrálie a oni vedia, že za 12 hodín skončí Austrália celý život. A je to o tom, ako sa ľudia vyrovnávajú s týmto faktom. Takže niektorí ich znásilňujú, niektorí robia cirkus, niektorí sa snažia niekam dostať a je to strašne cool a má to úplne geniálnu úvodnú sekvenciu strihovú a záverečnú, ktorú vykradli v istom Star Wars filme. Keď ju uvidíte, budete vedieť. Z tohto malého austrálskeho filmu je ukradnutý na finále jednoho veľkého Star Wars filmu. Nepoviem, ktoré. Wow, super. Takže máte dva tipy. Dobre, vynikajúce, ďakujeme ti veľmi pekne, Peťo, aj za všetko, čo sme teda k tomuto Avatarovi povedali. Veľmi sme zvedaví na tvoje ďalšie tie režisérske alebo akékoľvek počiny, lebo pre mňa akože minimálne aj tá Ovca, ten Vuchan som nevidel, ale teda tá Ovca bola taká unikátna vec, že na Slovensku fakt toho až toľko, neviem, není, ale proste je to, však film sa dá natočiť a podľa mňa to má zmysel a pri tom tvojom filme som si úplne povedal, že koľko spravme niečo. A držíme ti aj palce a jak nejaký crowdfunding by si niekedy riešil, tak samozrejme s Danom by sme asi prispeli 2 eurami na pivo. Nie, tiež ťa chcem v tomto motivovať, že isto proste choď a rob, lebo Ovca bola dobrá. Ďakujem pekne a ďakujem pekne za pozvanie. Jasné, potom ďakujem. Aj niekedy na budúce, takže vidíme sa, teda nevidíme sa, počujeme sa pri ďalšom dieli, tak čaute. Čaute. Kultúrcast.